Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána. Další podcast, další povídání o fotbale, další úderná dvojce, Velková Práža. Ahoj. Ahoj. Dneska je slavnostní den, kluku. Víš proč? Netuším, ale jakože vůbec. No, kluku, protože mám na sobě poprvý merch. Aha, OK. Takže dneska už jsem univerzál jako Dybala. Vilko je pořád neuniverzální, prostě může hrát jenom na jedné pozici jako Ezil. Já prostě jako Dybala můžu hrát úplně všude. Beka, stopera, křídlo, podhrot, v útoku, defenzivní záložník, odmakám to, odjezdím to všude. Ještě u toho natočím TikToky. Takže každopádně, co jsem chtěl říct. Takhle, mám na sobě první tričko, jsem univerzál jako Dybala. Potom mám ještě tu zkušenou pětku. A bude to, už já mám doma zatím zkušební trika, který musím nafotit a ještě zatím to není v prodej, ale žhavte svoje palce, protože brzo bude. A budou mikiny a trika. Mikiny jsou, myslím, že v 5 nebo 6 barvách a trika je o jednu barvu míň, protože žlutá není triko. Takže tak, bude to velká jízda, jak by řekl Vilko. A tlak jako milé na loptu. Ne, asi tlak jako Milner na loptu a bude to moct být taky univerzálové nebo člení zkušení pětky. A geniálné. Já, jako je to prdel, jako mě už neuvidíte na podcastu v ničem jiném než v merči. Tím jsem si jistý. Pokud musím natáčet. No, ja musím spätne dohľadať ten podcast, kde sme robili tú srandovnú našu zostavu a nájsť toho typka, čo vymyslel Dybala univerzál, kámo. Ty vole, to jo, no. To jo, no. Protože ten si zaslúžil veľký shoutout. Ten si zaslúžil veľký shoutout, pretože univerzál ako Dybala, to je niečo neuveriteľné, fakt. Veľká vec. A to furt používame. Ako, no. No, to, ach, bože. Geniálne. No. Každopádně na merci teda můžete těšit, bude to paráda a teďka přichází Vilko, který nám řekne, o čem si budeme dneska povídat. Gabča nám to připravila jakože někdy po obědě, tak možno tu ještě můžeme vtěsnat AC-čko Inter. AC-čko porazilo Atalantu, těžký zápas, Inter stále bojuje, tak možno na konci se k tomu určitě by mohli nějak dostat. Lebo asi Inter to vede 2-0, tam už je asi hotovo. Tak tam už asi hotovo, takže čaká nás, by som povedal, brutálny víkend ďalší. Sice nevieme, ako Liverpool zahrá v strede týždňa, ten 37. zápas, ale všetko nasvedčuje tomu, že v nedelu, ďalší týždeň, sa bude bojovať o titul v Anglicku a aj v Taliansku. A bude to dosť vyrovnané, dosť napínavé a dosť tesné. Takže máme sa na čo tešiť, ako iste viete, City remizovalo, áno, dneska, vy to počúvate v pondelok, takže včera. Takže bude to jazda. Bude to jazda, ty vole, Stevie Gerrard môže ukradnúť titul City. No snáď sa to nestane. Ty vole, a jo, vlastne oni hrajú za Aston Villa. No, takže každopádne, začneme teda Haalandom do City, možno aj tomu titulu sa dostaneme. Lewandowski odchádza s Bayernom Mníchov, teda možno, respektíve chce odísť. Coutinho zostáva v Aston Villa, Liverpool vyhral, Schick ostáva v Leverkusene, Rio Ferdinand, Barcelona, Eden Hazard v Reale, či jeho budúcnosť. Bayern má prvú letnú posilu. Donnarummovi dochádza trpezlivosť. Ale, kľuk náš. Chiellini potvrdil, že po sezóne skončí v Juventuse a McPies veľa utrácať nebudú. McPies neboli Newcastle, neboli nové zámky. V momente, kdy si řekl Mac, tak ja už som čakal, že to bude McTominay. Teda McTominay, McFred. McFred? Takže Maguire. No, to, kokos, poďme radši na Haalanda. Poďme na Haalanda, ktorý ide do City. Erling Haaland sa oficiálne pripojí k Manchesteru City. Je všetko dohodnuté, zmluvy pripravené, povedal Fabrizio Romano, vlastne už to aj bolo oficiálne potvrdené. Plat Haalanda s Manchesterom City nepresiahne úroveň dohodnutú s Kevinom De Bruynom, čiže nepresiahne hodnotu 375 000 libier za týždeň. Haaland podpíše zmluvu do roku 2027 a treba ešte doplniť tú čiastku, ktorá nakoniec bola nižšia ako tých 75 miliónov. Je to niečo na úrovni 55, ak sa nemýlim. Ja som videl 60, no, ale každopádne je to ako hodne málo. Je to hodne, hodne, hodne málo. Takže Haaland je do City. Ja som popravil, na tom robil dosť veľa videí na Fortunu aj na svoj kanál a môžem samozrejme názor povedať aj tu, že ja som to vravil aj Danovi, viete, fanúšik City, ten jeden z piatich, že ja fakt z toho nie som akože odvarený. To zadal toho patio. Jo, že fakt z toho nie som hotový. Vážne, a to nie, že nejako by som neprijal fanúšikom City, ako teraz, že chápeš, že
budem ich presvedčať, že Haaland je slabý alebo niečo, ale proste ja ako fanúšik United z toho prestupu nemám akože strach. Že by nás, ako, ja viem, že my sme úplne iný level ako City, akože level myslím nižší, ale nie je to také, že si poviem, že ty vole, tak City majú toho Haalanda, že už budú úplne nezastaviteľní. Ja, fakt, ja mám pochybnosti, či Haaland dokáže to City posunúť ešte na vyšší level. Pretože za mňa City je už teraz na brutálnom leveli. A no proste, ja ako fanúšek United z toho jednoducho nemám z neho strach, poviem to takto. Keby prichádzal minulé, to poviem si, ty kokos, tak ho nemajú Haalanda, že to je úplne v prdeli, hej. Ale vidím to City teraz, dokonalý tým, všetko šlape a ja si fakt neviem predstaviť, že by to mohlo šľapať ešte lepšie. Fakt nie, takže brutálny nákup, výborná cenovka, mladý, talentovaný hráč, ostrelaný, strašne veľa gól dal v Nemecku, ale jednoducho ja ako fanúšik United neklamem, vôbec to nejako neriešim a nepociťujem nejakú takú, že akože závis, alebo neviem, ako to vám povedať. Jednoducho, pre mňa ako fanúšik United je to akože prestup. OK, prišiel Haaland, veľký talent, ale nebojím sa toho. Neviem, ako to vám vysvetliť správne. Ako, viem, že ani ďalší rok nebudeme zo City hrať tú istú ligu alebo niečo, ale jednoducho nebojím sa toho. Nebojím sa toho. No. Takhle, já bych asi začal tím, že ty zprávy, co se týče Haalandu, jsou o hodně pozitivnější, než jaký měly být a jaký jsme i řešili v podcastu o City. Tam se řešilo, že jednak ta cena měla být o 15 milionů víc, což už není takový rozdíl, ale furt je to příjemnější zaplatit 60 než 75. Mm-hmm. A i ten plat je o hodně nižší, než jsme počítali, protože to mělo být někde okolo půl míče a je to jenom v úvozovkách jenom 375. Ale jako bylo, nebo ty zprávy, které chodily, tak bylo skoro v uvozovkách, ale tam prostě řešilo se to, že bude nejlíp placený hráč City. To znamená, že budem víc jak Kevin. Jo. A nechci úplně zacházet do nějakých detailů, ale je otázka, jak by to nakonec bylo nebýt toho, co se stalo s Miněm. Třeba nakonec by to fakt tak dopadlo, že by byl ten nejlíp placený hráč City. Ja si popravde to nemyslím. Ja keď do toho skočím, ja si to popravde nemyslím. Uh-huh. Lebo ja si myslím, že tento prestup je dohadovaný už dlhšiu dobu. Uh-huh. A že jednoducho to, že tam Mino už nebol, alebo ako to je, že jednoducho to nemá na to nejaký vplyv. Ja si myslím, že skôr to boli bulvárne správy, že Haaland má byť taký. Ja si fakt nemyslím, že v tom zohráva úlohu Mino Raiola. Jo. Hele, je to možný, nevím. Je to možný, každopádně pro City je určitě ten plat Haalanda pozitivní. Protože já osobně jsem čekal, že bude mít více jak 4 kila. Jako úplně upřímně jsem fakt čekal, že bude mít více jak 4 kila. Na druhou stranu pro City je tohle skvělý, protože už takhle to, že bude mít stejně peněz jako Kevin, je prostě zvláštní. Ale nebude mít viacej. No říkám, ale že bude mít stejně. Približne rovnako, nie? Myslím si, že by mal menej ako Kevin. Že on proste, akože, ja som to pochopil tak, že on nepresiahne Kevina, ale že bude mať menej. Jo, aha. OK, no tak to je ešte, to je ešte lepší, ty vole. Proste, ja som to pochopil tak, že Kevin De Bruyne ostane najlepšie plateným hráčom City. OK. No, každopádne, aj tak je to dobré, to už nehrá nejako. No jasne, ale každopádne ze City zase výborná za mňa. Prostě výborná práce vedení, protože věřím tomu, že v Paříži by mu dali klidně 500 nebo 600, úplně v klidu. A on prostě šel radši do City, kde mu to vykomunikovali nějakým jiným stylem. Jasně, je mi jasný, že v momentě, když se ti daří a seš jako dost možná nejlepší tým na světě, tak prostě ty vole, se to vyjednává o dost líp. Ale i tak jako velká pochvala pro vedení City. A co se týče toho, co ty si říkal s Haalandem, hele... Já nevím, jestli to City může udělat lepší, protože oni jsou tak dobrý, že ani nevím, jestli to může být v úvozovkách lepší. Ale co by to City mohlo dodat, tak je podle mě síla v protiútocích. Protože Haaland je neuvěřitelně rychlej. A minimálně, co se týče jako těch velkých zápasů, já si nemyslím, že by to mělo mít nějaký velký vliv na to, že budou teďka vyhrávat víc v lize. Ale spíš si myslím, že v těch velkých zápasech by Haaland mohl hrát svoji roli, protože přece jenom tam City už nehraje úplně tak do těch uzavřených obran a je tam víc prostoru v těchto velkých zápasech, takže to je jedna věc a druhá věc je jeho síla ve vzduchu.
a City relativně dost centruje. A i když se to jako nezdá, tak centrují jako docela dost. A v momentě, kdy tam bude Haaland, tak je zase větší pravděpodobnost, že dají góla i z těch centrů, zvlášť když to nějaký tým třeba zavře. Takže podle mě pro City je to jako extrémně pozitivní přestup, ale částečně souhlasím i s tebou, co se týče toho, že minulý rok bych z toho byl úplně v prdeli. Ale to si to takový to, že jako výborný přestup, dokonale zvládnutý jednání, ale je, on asi, kdyby kdokoliv přišel do City, tak já si neřeknu, tak to je v píči. Protože podle mě je to v píči i tak, i kdyby nikdo ako, nepřišel. Já nekritizujem přestup, že ho koupili. Já vám vravím, že já jako nějaký, poviem to rival, ale akože nie tabulkový sústav, ale nejaký rival, alebo proste niekto, no. Komu to fandí nejakému inému týmu v Premier League, jednoducho si poviem, OK, majú Haalanda, ale že OK, tak ho majú. Neviem, keby tam prišiel, neviem, ten Mbappé, alebo ja neviem, minulý roku Messi. Hej, minulý roku keby som myslel, ty piče, toho nemajú Messiho, hej. Ale chápeš ma? A teraz jo, je také, že teraz je také, že tak majú Haalanda, no a tak čo, majú Haalanda. Chápeš ma? Ja to neviem to opísať. Ja neviem, ja som, ale akože sa na to brutálne teším ako fanúšik futbalu a Premier League. Ako Guardiola toho Haalanda tam zapracuje, ako mu bude segeť štýl. Mne sa páčilo to City, že oni si tam vedeli meniť miesta, ten útočník sa vedel stiahnuť. Raz bol Foden na krídle, potom ten bol v útoku, tamten. Bol také krásne, flexibilné a teraz mi to príde také, že neviem, ako, ja keď sa pozriem ten profil tých hráčov, mne tam Haaland strašne vytrča tým, aký má herný štýl. To s tím souhlasím, no, jako Kane by tam seděl mnohonásobně víc. Kane, Benzema, Lewandowski. Jo. Jsou hráči, kteří mi tam sedí více, ale kdo ví, možno Haaland ukáže něco, co mi doteraz neviděli, že to v sebe má, možno ho nějako Guardiola zmení, možno se zmení herný štýl, nevím, něco se bude dělat určitě a jsem zvedavý na tom, ako to celé dopadne. Jednak jsem zvedavý na to, že hráč z německé ligy do Premier League. Viem, že City hráčov z Bundesligy vybrali dobre, viď Gundo alebo Sané, že oni nemali také tie faily z Nemecka, ale aj tak, ja som hrozne zvedavý, že ako tam on zapadne, alebo čo bude vlastne zo City, pretože fakt, ja keď sa poviem tú súpisku, poviem tú ofenzívnu peticu, je tam Kevin, proste je tam Bernardo, je tam, ja neviem, Mahrez, Foden a dajme tomu Grealish alebo niekto, všetko hráči, taký technický, no niekto, je to technický, áno, ťukačky a ten Haaland ten príde taký strašný, proste taký od Kundes, keď to mám tak povedať hnusne, chápeš ma? Ešte jaký? Od Kundes. Čo to je? Akože tak vytrča tam akože úplne, že tu je nejaká skupinka piatich a on je šiestý mimo tej skupinky o 5 metrov, vieš, je od Kundes, od tej, vieš. Takže také sú moje pocity, neviem. Možno do toho hrajú rolu aj nejaké zranenia, že jednoducho ich mal svalové, že možno aj z tejto stránky mu neverím. Hej, Premier League intenzívna, viac sa bude behať ešte, viac sa bude presovať, tie svaly môžu trpieť možno ešte viacej. Neviem, akože, ako keď dá Haaland 35 gólov, ja nebudem prekvapený, alebo 30. Poviem si, však vždycky bol dobrý, dáva góly. Ale jednoducho, za mňa sa kľudne môže stať, že to nebude až také dobré. Jo, je to jako možný, no. Já spíš, co si říkám, tak podle mě prostě Guardiola nějakého toho útočníka chtěl. To, že se zajímali už minulý rok u Lukaka, bylo docela šílený. Jako upřímně, to bych chtěl hrozně vidět, Lukaka v City. To je no jako právě. Můj dream. No. Lukaka pod Guardiolou, abych byl přesnej. Těž. A to bez ohledu na to, že se mu teďka v Chelsea nedaří. Já prostě bych chtěl vidět Lukaka pod Guardiolou. Co by tam on s ním robil? Fakt. Jo. A to Lukaku je pro mě ještě oproti Haalandovi jakože extrém. Ale těž hráč do protiútokov a tak, víš? Ale ještě technicky na tom pro mě oveľa horší, hej? Tak no, to jako Haaland je mnohem lepší jako s míčem než Lukaku, to je určitě jako. Ale bude to zajímavý, protože taky prostě fakt není to ten typ toho útočníka. Mně třeba kámo, kdo by tam brutálně seděl, to mě napadlo až teďka, tak je Sony, ty vole. Víš, do takového toho, že mění se ti tam hráči a tak dále a on může hrát zleva, takový podobný typ jako Jesus, prostě jenom lepší. Mě například Darwin Nunes z Benfiky. Ten hráč ale ten je taky vysoký, kámo. Je vysoký, ale tiež je to hráč, ktorý hrá takú deviatku, taký falošný útočník možno, do kombinácie, takéto niečo, poviem si, on možno, hej. Ja si Darwina Nuneza nejako nesledujem, pretože Benfiku nemám. Iba z toho, čo som čítal, tak som pozeral, že typologicky a tak. Tak
on by som si povedal, že no, tak on tam nejako možno sadne, hej, ale ten Haaland sa tam príde strašne taký, akože vytrča tam, no, ale samozrejme vieme, že Haaland bol ten útočník, ktorý jednoducho bol prvý a každý by chcel Haalanda, hej, len vravím, že no. Strašne sa teším na to, že ako to celé dopadne a teraz také trošku premostenie, že vlastne v nedeľu sa akože skončí Premier League, neviem, ako sa na tom s časom v nedeľu, ale tam by podcast o City bol podľa mňa geniálny. Pretože oni Ligu majstrov nehrajú a bude rozhodnutá liga. Jako já si to pro chci dát streamy a to by bylo fajn, kdyby si taky udělal čas na jak na Premier League, tak na Serie A. To by jsme mohli, ale ten podcast, co na to pověš? Můžem, ale já si nechám celou neděli volnou komplet. Dobre, a dohodnem podcast, lebo to ma fakt zaujíma, lebo Liam vravel, nie, že on tiež z toho Haalanda nie je nejako nadšený, ale tam hlavne boli kvôli tomu platu a tak, hej. To tam hralo tú úlohu, že ten plat mal byť veľký, ale som vedavý, že aký on na to bude mať pohľad, čo sa týka práve toho herného štýlu a tak. Takže v nedeľu by sme mohli aj ten podcast o City, to by ma fakt zaujímalo, že s čím príde Liam, že ako na to on pozerá. Vravím, že ja z toho fakt nie som odvarený. Napríklad rozprával som sa trošku s Danom, 5 minút možno, a on zase úplne nadšený je z toho. OK. Hej, že proste potrebovali sme útočníka, tak ty vole, máme Haalanda, hej, brutálny hráč, výborná cena, že nemôže sa sťažovať. No jasný, no. Tak ako sťažovať si ako nemôže to? Ako nemôže, určite sa nemôže sťažovať, akože to nechcem povedať, že áno. Ja vám viem, že ja som vedavý, že čo z nej bude robiť Guardiola. Že ako, no to je asi, ako zvládne to je asi jediný, no, pretože kdyby šiel Haaland kamkoliv inám, tak všude řeknem dokonalý přestup. A u toho City je to taký specifický, jak dlouho prostě to útočníka neměli. Agüero poslední roky už byl taky takovej, že prostě často zraněný. Tak jsem na to sám zvědavej, no. Takže jak to tam celý dopadne. Ale jsem klidně pro ten podcast a zároveň bych dal i ty streamy, jakoby nevím, jestli bych chtěl ať už Liam nebo Dan, je jeden z nich a Marťas. A klidně, kdybych chtěl, tak Marťa si k sobě může vzít ještě někoho, protože my budeme oba fandit City, že jo, tak ať to nejde, že tam jsme 3-1. No jasné. No, takže klidně, kdyby si Marťa chtěl vzít nějakého fanouška Liverpoolu nebo ještě nějaký fanoušek Liverpoolu k němu, tak by to možná bylo i zajímavější, kdyby to bylo třeba 3-2. A potom ten podcast, potom bych chtěl dát i ten stream o sérii A, kdyby kluci chtěli teda, no. Ale kluci známe nikdy nestreamovali, no. Jo. Tak třeba se jich asi zeptat, no. Zeptat, ale po případě bychom to mohli aj my sami, podle mě vykecať, popozerat to ACčko. Můžem a pozval bych tam, když tak někoho neutrálního, no. No, jasné. Ale jako ve dvou bych ten stream dávat nechtěl, minimálně ve třech a klidně to může být někdo neutrální, to nemusí být fanoušek toho týmu, ale já tam fakt budu hodně přát tomu ACčku, takže vidět to chce určitě, no. Taky. A ten posledný zápas bude tiež mega zaujímavý. A potom vravím, že ten podcast asi to bolo pre mňa dosť také aktuálne. Možno kámo si ber, že ten podcast ustý, keď ten deň prehrajú titul. Ty pičoj. To by nešli do toho kámo kluci ani podľa mňa. Sem přesvedčený, že by to nedali. Jakoby v momente, kdyby prohráli ten titul. Preto to musíme dohodnúť už teraz, že nech si na niekde nerobia program, vieš? Jo. No kámo, upřímně ani mě by to ale nechtěl nahrávat, kdyby to dojebal, jako no. Jakože dal bych to, ale byl bych tam fakt hodně nasraný. Lebo Liverpool nejsem dal, lebo oni mají ještě Ligu majstrov, víš, ale... Ne, Liverpool dáme po finále Ligy mistrů, ne? Bez ohledu na to, jak to dopadne, tak to dáme určitě Liverpool, že jo. Buď si nás tam Marťas vychutná, nebo si vychutnáme my jeho, no, uvidíme, no. Tam potom samozřejmě ještě bude i ten, už když rozhodneme o těch podcast, tak předfinálový podcast Ligy mistrů, určitě, to dáme s chlapcami z Hala Madrid. S Marťasom z Liverpoolu, to yes. Určite. Kluky z Michalovice necháme na příští rok. Na příští rok v finále Ligy majstrov, Arsenal a Villarreal. Ne asi. Rekel mi nedá penaltu, chytí ten Almunia. Almunia, to je ďalšieho brankára si vytiahol teraz. A on jí, myslím, dokonce i chytil tomu Riquelmemu, pokud se nepletu. Nejsem si jistý, já teďka... To fakt? Úplně... A to kdy chytal Almunia vtedy? A zároveň vtedy? Počkej, to možná melu píčoviny, já nevím. No to fakt nevím, ty vole, kámo. Almunia. Stěž vytěhneš, kdy... Už to nevím, ty. Kokos, jak sa kámo volal ten brankár, ktorý chytal niekedy za Inter? Ne, sorry, tak to bol Lehmann. To bol Lehmann, ty vole. No, tak Lehmann to bol tiež žiadny tento agresor. Jo, Lehmann sa vychcel během zápasu, to si pamatujú.
Že počúvaj, že... jak sa to povie? No, co? Som chcel niečo povedať, že ako sa volá brankár Interu Milano? Úplne teraz mi tak odprdele napadlo, keď si vytiahol toho Almuniu, tak som spomenul na brankára. Nie. Pred Chuliom Cezarom. Tak to neviem, kam pred Chuliom. Chulia Cezar si pamatujú, neviem, kto bol pred ním. To je mega dlouho, vole. Ty vole, úplne, tak mi to napadlo, že ty si spomenul brankárov. A úplne a tak proč, vole? No, lebo si spomenul brankárov, si spomenul tak, že proste Inter Milano, neviem, možno nejaký 2006 rok, proste FIFA 2007, neviem, tak by to skočilo do hlavy. Jako tak italiánsky gól. Že za ACčku chytal Dida. Už ho mám, kámo. No. Francesco Toldo. Aj jo, OK, yes, tak ten je mega známy, to je pravda. Kámo, bolo mi teraz, odprdele mi napadol Toldo. Tyvo, no. Netuším ako, ale... Yes, Toldo, to je, tak to je hodne známý jméno, no. No, ale som úplne zapomnel, no. No a ja tiež, neviem, ty vole, takéto návraty do detstva. OK, tak sme si prešli program, aký máme, aký tie hele, plán, takhle, aký možná, máme. Ja bych dal takovou otázku jako pro oba. Kde by si byl teďka ve vedení City a rozhodoval bys o tomhle přestupu? Investoval by si do toho Haalanda nebo by si šel po někom jiným? Do Haalanda. OK, já taky. Já nevím, že by som ho nekúpil, ale já to fakt vravím z pohledu iba toho, že jsem fanoušek United. Jednoducho, hej, cháp, fanoušky, keď jsou nadšení, fanoušky City, já jim to neberiem a podle mě na to mají plné právo a mají se na čo těšit. Ja ako fanúšik United proste jednoducho si poviem, no tak dobre, majú Haalanda, aj takto City je niekde úplne inde. A ak poviem to ako fanúšik futbalu, že nepoznám sa to ako cez oči fanúšika United, tak si poviem, že kurník šopa som zvedavý, že čo on s ním dokáže zrobiť s tým Haalandom. Že ako sa bude hrať, či sa zmení nejaký herný štýl, ako mu sadne Premier League, lebo vieme, že tým hráčom z nemeckej ligy veľakrát to nesadlo, či mu to sadne, ako jednoducho tie zranenia a všetko dokolo. Ešte podpísali toho Alvareza, hej, toto do toho zahrá, že kde on bude hrať, Gabi Jesus pôjde do Arsenálu, tam podľa mňa bude dokonalý tam bude v tom Arsenále. Mega, no, mega. Tak, takže to sú také veci, čo ma jednoducho ako fanúška futbalu zaujímajú, a ktorými tak premýšľam, že čo sa bude diať a ako to môže vyzerať, či to vyjde, nevyjde. A vravím, ako fanúšik City by som bol z toho tiež asi nadšený. To podpíšeš Haaland, akože lepšieho útočníka podpísať asi nemôžeš. No. Lewandowského, hej, ale zase nejaká perspektíva a teda a teda. Mbappé. Mbappé. To je len Mbappé v City. Závodník. Ty vole. Kámo, bol som teraz na Reále. No. Vini. On je tak rýchly, že ja keď som si predstavil, že má Vini behať na ľavej strane ďalší rok a Mbappé na pravej, tak som si povedal, to je v prdeli, hej. Vážne. Reál bude nezastaviteľný s Mbappém. No a jaký to bolo? Asi môžeme sa zastaviť teďka u toho druhý téma, dáme veľko na Realu Madrid. Jaký to tam vôbec bolo? Akože zápas, alebo no, štadion a tak? No, obecne, akoby, no, jak sa ti tam akože... Ako Madrid, čo obecne som si užil poriadne, to bola jedna veľká party. A čo týka tej futbalovej stránky, tak Santiago... A s kým si tam jel vôbec? Si tam jel s klukama z Hala Madrid a ešte s niekým? Brat a jeho snúbenica. OK, OK. No a vlastne z podcastu tam bol Vlado, ktorý s nami točí a bol tá Marek. Okay. Z tých takých, ktorých si ľudia pamätajú aj z našich podcastov a tak. No a samotné Santiago zvonku prerábajú. Takže štadión zvonku, jednoducho ani fotku pred štadiónom nemám, lebo to je stavenisko. Takže tam jednoducho, keď som si to fakt porovnal, že keď som bol na Old Trafford, vieš, tak tu máš sochu, tam máš sochu, tam máš nápis Old Trafford, tam máš nejaké pamätníky a niečo. A aj to celkovo prostredie mi prišlo, to futbalové, fakt Old Trafford, nevidel som zatiaľ lepšie to futbalové prostredie predtým. Ako pred štadiónom, myslím. Boli sme na San Siro, nič. Bayern Mníchov je úplný tiež, od Kundes to je proste na zelenej lúke postavené, tam nič okolo toho štadióna nebolo. Kde som ešte bol? No však, kde som bol, fakt United okolie štadiónu majú nádherné. Tam sú tie sochy, fotky, tehličky, no to sa mi akože netromflo to. Samotné Santiago, ako neviem, prerába sa, takže jeden pás tam je taký voľnejší, ale je to Santiago. To proste tam príde, že z toho si odrbaný, či to prerábajú alebo nie. Je to jednoducho Santiago, tie modré sedačky, kámo, to pozeráš na to, oj si wow, proste historický štadión, jednoducho to Santiago, to je futbal. Takže
Santiago bolo akože znútra perfektné, hej, atmosféra bola relatívne, poviem to, dobrá, nič akože, nečakajte, že to je Taliansko alebo neviem, nejaké Nemecko, určite nie, bolo to relatívne dobré, takže to som si užil, zápas geniálny, 6-0 vychytať, ty vole, takýto zápas to chceš, Valverde, ty vole, 3 tyčky tam dal, 2 góly neuznali, Vinicius hat-trick, videl si toho Benzemu, čo on tam zrobil? Ne. Jako jenom jsem o tom četl jsem to, jako, ale neviděl ještě. Kámo, to ti hněď post. Toto vidět na vlastné oči, co on tam zrobil, tak to bude hrozný král. Já jsem si povedal, že toto je... Já jsem pozdravil celý zápas skoro iba na Benzemu, dokým tam byl. Fakt, já jsem z Benzemu úplně hotový. Jednoducho, ten chlap nemá chybu. Fakt, to je prostě genius. Fakt to je genius. No toto sa presne stalo na tej, ja som tak sedel, akože dá sa povedať, že v strede, ale viac na ľavej strane. A toto sa stalo presne na tej ľavej strane. Aký to pošlem? My sme nechápali, to všetci, čo sme tam boli, vlastne sme sedeli akože 11 pri sebe, všetci. Aha. Úplne sme z toho, úplne vyhúkaní sme boli z toho, že čo on tam zrobil, máš tam link. No sleduj, proste genius. To... Ty pičo. Kámo, akože... Ale on mohol prihrávať, mohol strieľať, ale nie, on si ho ešte položí brankára, zasekávačky preš... No to... Kámo, to bolo geniálne. Ja som tak pozeral otvorené ústa a celý štadión asi 10-krát za zápas spieval, že Karim Ballon d'Oro. Celý štadión. Ballon d'Oro Karim, Ballon d'Oro Karim, Ballon d'Oro Karim. Jednoducho zlatá lopta Karim Benzema. Kámo, tak to je úlet. To je geniál. Som si to pustil 3-krát. To je brutálne, to je brutálne. A vravím, ten Vini veľa možno finálek pokazí a tak, ale kokos, to je mašina. On jak za... Druhý počas reál, nie som povedal, že hral na protiútoky, ale hrozil z takých rýchlejších útokov. Kámo, na tomu Vini mu to len kopneš na tú ľavú stranu. Nikto. Ja som fakt zvedavý, teraz premostím finál Ligy majstrov, že ako trend bude zodpovedný proti Vinimu. Lebo ja fakt úprimne poviem, že očakávam Real stiahnutý, áno, Liverpool lepší na lopte, útočiť budú, trend bude vysoko. Kámo, a jak oni mu tam budú drbať tie lopty na tú ľavú stranu, tak ja som vedavý, že kto ho bude chytať. Jako a co je i dôležitý, tak on Van Dijk hraje u Robertsona, takže to je na druhej strane taký i on. Jo. Fakt, ale ako... Matip má výbornú sezónu, ale jasné. Není žiadny závodník. No určite nie. Ja som fakt zvedavý, že ako sa porieši tá ľavá strana. Ako aj Rodrigo je raketiak, ale ten Viniciusov ťah, to zrýchlenie, ak on si tam dokáže nabehnúť, no to je fakt nádhera. Takže to, som si tak povedal, že ty vole, som tak pozrel toho Viniho a vrajím si, ty vole, tak kľudne to aj ten Vini môže rozhodnúť to finále proti Liverpoolu. Samozrejme, možno tam dajú 3 góly, hej, Liverpoolu a bude po zápase, ale chápeš ma, že keď som si povedal, že ako to vidím, že kto by mohol tak z Reálu tam tak najviac hroziť, tak som spomenul hneď Vini. Ty vole, fakt neuveriteľná raketa na vlastné oči. No a ešte k tomu Madridu, tak keďže štadión je v predápke, tak nemohli sme ísť na prehliadku. To bolo asi najväčšie sklamanie z celého zájazdu, že jednoducho prehliadky sú celý maj až do začiatku júna sú stopnuté. Takže vlastne som nemohol ísť do toho múzea, Liga majstrov, trofej a tak. Tak to musíš ešte jednou, no. No, musím, určite aj pôjdem, lebo ten Mbappé je veľké lákadlo. Mbappé je veľké lákadlo, ale asi si počkám už na prerobený štadión. Že už nech to kompletka prerobený, úplne fungal, celé má to byť nádherné. A to bude kde? Do konca roka, myslím. Kalendárního. Jo. A potom ten Mbappé tam bude, ako keď Mbappé povie do Reálu, tak to bude mega lákadlo. Fakt to, ja si to neviem predstaviť, čo bude ten Reál zač. To aj ten Modrič, kámo, 3 asistencie. Genius, proste, to je neuveriteľné. Madrid je nejvíc krále, ho úplne milujú. Ja tiež, takže pravím akože, keď očakáva, keď sa keď ísť za futbalom, že atmosféra, tak nie, to si chodí do Nemecka, do Talianska nejaký veľký zápas, ale keď sa taký futbalový fanúšik, tak jednoducho to Santiago, nemusíte fandiť Reálu, ja fandím Reálu v úvodzovkách iba aktuálne kvôli Karimovi, tak jednoducho musíte zažiť Santiago. Keď ste taký, že nie ste nejako vyslovene zafixovaný na svoj klub a chodíte iba na svoj klub, ale že chcete vidieť nejaké iné štadióny, že vás to jednoducho baví sledovať futbal, tak jednoducho Santiago musíte ísť. Tam prídete proste a poviete si, no tak som na štadióne toho týmu, čo vyhral 14-krát Ligu majstrov, že tu sa to proste píše tá futbalová história. Fakt to môj také moje pocity, že proste príde si a povieš, ty vole, som na tom Santiago, vieš, Ronaldo a títo všetci borci tu hrali a tak, že wow. Že fakt odporúčam Santiago. Z tohto pohľadu jednoducho to je také, že must see.
OK. A také to mají dost možná i fotbalisti, kteří si řeknou, i třeba ten Mbappé, víš, že třeba tam přijde a řekne si, pičo, však ten tým vyhrál 14krát Ligu mistrů, hrál tady prostě Roncek, tady sypal, víš co. No právě. Ještě je vzor Roncek, takže jako... Hej, že fakt je to také, že to prostě na Santiago musí žít, aspoň rád v životě a já jsem rád, že jsem si to splnil. A bol som tak akože, no vravím, videl som Karima a to mi momentálne akože, to je momentálne najväčší sen. Ja si fakt, momentálne si idem spomedzi všetkých hráčov najviac Benzemu. Aha. Aj spomedzi hráčov United, keď mám byť celkovo, ja si idem fakt Benzemu. Ja som z toho hotový. Jo, on je fakt výborný, no. Je skvelý. Ja nemám iný dres, ale Benzemu mám. Nemáš iný dres? Ako, mám iba dresy United. Jo. A potom mám Benzemu. To ale máš Pogbu, máš United, máš Pogbu. Jo, to mi brat kúpil v Turecku a potom sa mi z toho smial. Ja som ti musel kúpiť Pogbu, vieš, proste úplný kreten. Yes, potrebujem tvojho bráchu ceniť. Jo, chodím s tým do posilky a milo niekto, že hey, ty máš dres United, že im fandíš, ho, a ty máš Pogbu. Ja hovorím, no hej, že mám Pogbu, že koko to jedného, vieš. On taký, jo, ty máš Pogbu, vieš, že no. On ti pak chtiel říct, ty vole, Paja Pogba, ten je môj oblíbený. Jo, no a tak nejak to vyznel z jeho strany, no ja si viem, no hej, že za trest. Poď toho Levu, je to zase slovenské, že je to tvoje. Lewandowski nadchodí s Bayernom Mníchov. Lewandowski sa po vypršaní zmluvy stane voľným hráčom a intenzívne sa špekuluje, že by mohol zameriť do FC Barcelona. Leva mi povedal, že nemieni prijať našu ponuku na predĺženie kontraktu a že chce odísť z nášho klubu. V budúcnosti chce vyskúšať iné pôsobisko. Má však zmluvu do leta budúceho roka a to je fakt. Náš postoj bol v tomto vždy jasný, povedal Salihamidžić. Povedal som Salihamidžićovi, že o tom budeme musieť uvažovať, ak príde ponuka. Potrebujeme nájsť riešenie vhodné pre obe strany. Obidve musia myslieť na budúcnosť. Počkáme a uvidíme, čo príde. Inými slovami aj Fabricio písal, že Levová priorita je opustiť Bayern už toto leto. Vlastne to aj tak sa aj lúčil s tými fanúšikmi a tak. Ale postoj Bayernu bude podľa mňa v tomto smere dosť rozdielný. Hodne. A četl som tam nejenom Salihamidžića, četl som tam vyjádření Kána plus ešte niekoho z vedení. Toho prezidenta Heiner, toho, čo vlastne vystrel, no vieme koho. Heinkese, ne? Heinkese. Rummenigge a Enes boli. Uli Enes. Jo, okay. A teraz neviem, či Kahn vystredal Uliho. Ja som si ho spletl s tým Ulim, sorry. Jo, jo. Že jeden vystredal, Kahn vystredal buď Uliho, alebo Enesa a ten druhý vystredal toho. No, chápite, ja neviem, aká je tam tá hierarchia momentálne už, ale to, presne toho nového borca, toho prezidenta, toho najvyššieho, a on kde sa vyjadol, tak dosť, by som povedal, úplne jednoznačne, že nie veľmi pozitívne pre Lewandowského. Jo, proste Leva má kontrakt a nemiel ten kontrakt podepisovať, pokud ho nechce dodržať. Easy. Výstupní klauzule neexistuje a v Bayernu nebo z Bayernu jdou jasný signál, že proste zůstane, že sa o tom aj nechtiej baviť s Barcelonou. Ale ja sa popravde ani nečudujem. Ja viem, že Bayern môže zarobiť, ale na druhej strane zarobí koľko? 60? To nie je nejaká pálka pre nich, podľa mňa. A jednoducho, oni sú fakt aktuálne v takej situácii, že koho vezmu? Presne. Ja pre mňa, toto je najväčší problém. Že reálne oni nemajú náhradu. Ty nemôžeš. A viem, že teda sa spekuluje, že Mané by mohol ísť do Bayernu. Čo dáva zmysel, lebo má ročný kontrakt. Hej? Dajme tomu, že príde Mané. Ale jednoducho, aj tak, ty nemáš útočníka, hroťáka. Ne, já si kámo, víš, jak to udělají? Oni to udělají zkušeně, až jak Levovi skončí smlouva, tak on potom odejde, OK. A vemu Salaha zadarmo, že jo? Například. Nebo toho Maného. Alebo vezmu, vieš, bude druhý rok, možno niekto vystrelí, alebo niekto zopakuje túto dobrú sezónu, neviem kto, nebudem radšej menovať, aby to nebolo také, že hrám to na srdiečka s Patrikom Šikom, ale niekto zopakuje druhýkrát dobrú sezónu, alebo niekto... Čo ten Núñez z Benfiky, že jo? No on už aj teraz v lete, kámo, už sa dosť o tom hovorí, ale napríklad on. Uvidíme. Zopakuje on sezónu, alebo možno... ja neviem, nejaký hráč, ktorý teraz na nej nenapadne, bude chcieť tiež odísť, hej, ako Leva napríklad teraz, hej, že nerátali sme s ním a teraz odchádza. Možno niekto taký si povie, že chcem skončiť, možno Roncek teraz drží ešte ten ročný kontrakt a potom si povie, no už idem pred stade, možno pôjdu po Ronckovi, po niekom, neviem. A už to bude iná situácia, ale zjavne aktuálne fakt teraz Vlahovič je preč, Haaland je preč a jednoducho tí top útočníci tam už v hre nie sú, no. Je to tak, no. A zároveň se furt může stát i ta situace, že tam prostě Leva zůstane a že to potom prodlouží.
ví, že prostě třeba ten zájem z Barcelony opadne potom. No jasné, budeme teď za 5 rokov a už povedme si úprimne, Barca možno bude hľadať niekde inde, alebo podpíšu niekoho iného, mladšieho a už jednoducho už tam nebude priestor pre podpis jo. Toho levu. A potom, víš, co je taky tyhle důležitý, že jemu prostě jakoby skončí ta kurva Inter dal gola na 3-1, ty vole. Bylo to 2-1 chvíli. Mhm. Jemu skončí jakoby smlouva, no jenom, že jemu bude chybět podle mě 5-10 gólů do překonání toho rekordu. Nejlepšího střelce historie. Ale zjavně mu to asi nevadí, no. Já vím, že bude velmi blízko, ale už keď teraz chce odísť. Jako jo, no. A potom, co mě ještě napadla varianta, že prostě Bayern teďka v létě koupí nějaký útočníka a Leva už nebude mít tak neotřesitelnou pozici. Že ne, že by hráli půl-půl, to určitě ne, ale že by tam byl někdo, kdo bude dostávat víc minut. Než Čupo, ne než Leva. Kdo by to mohl být? Třeba ten Haller, nebo někdo takovej, víš? Hmm. Víš, že by to byl někdo takovej, kdo není úplně top, ale je za příznivou cenu a nepřišel by tam jako dvojka Levy, kdyby mu za rok nekončil kontrakt a neměl v plánu odejít. A víš, a bylo... Něčo by jako chtěl, tak... dáme tomu, že Adeyemi... Taky, ten stále nepodpísal. Jako jo, ten jako teoreticky i on by to jako mohl být, no. Teoreticky jo, ale ten už to má skoro domluvený s Dortmundem, že jo. Já jsem čítal, že je Mukoko má odjít, a to je taky, že úplně, že mladý hráč, že no, i ten mě nahradí. No to vůbec, tak to je úplně mimo, ale... to je tomu je tyhle 13, jo. No jasné. Kdo tam ještě taky může být? Jako tak, mě by to právě dávalo smysl, ten Haller třeba, že by než přišel na pozici čistý jedničky, ale bylo by to tak, že Leva by byl furt jednička, on by měl čas se tam aklimatizovat, nikdo by ho nějak extra úplně nehrotil za to, že tam nedává stejně gólu jako Leva, ale zároveň už by mohl postupně se zapracovat do týmu a ten další rok by stejně k němu někdo přišel, ale už by to bylo taky, že už by tam byl rok a nepřišli by dva noví najednou. Mhm. To by mi dávalo smysl. A nemusí to být konkrétně ten Haller, ten mě jenom teďka napadl. A čo by ti napadlo, dajme tomu, že ten Mané nepríde, hej, to stále také, že bude špekulácia, ale no. Že by napríklad Bayern vzal napríklad na hostovanie s opciou Wernera. Hostovanie, nebránil bych se tomu asi. Nepovinná opce samozřejmě. Lebo Werner může dát skrýdla, může dát dvojčlenom útoku. Je to Němec, v Německu drtil brutálně. Jo. A nepríde vyslovene ako hráč, že ide teraz hrať za Levu. Jednoducho musí akceptovať, že mal zlé dve sezóny, ale no. Zase dostane šancu v Bayerne a keď mu ten ďalší rok vyšiel, tak on kľudne potom toho Levu môže nahradiť. No jasný. Hele, s rozumnou výkupkou bych byl asi pro, aby tam dala výkupka 70, že jo? Ale... No jasné, to určite nie, ale však ani takú nemá hodnotu, ale to mi tak teraz napadlo, že prečo neísť po Wernerovi, dajme tomu, bude mať dobrú senu, poviem to 20 gól, 15, povie si, no tak na to, že nehral plnú minúta, že hral skrídla sem tam, tak povie si, OK, to dobré, necháme si ho, ale pre istotu kúpime ešte niekoho. Jo. Lebo pre mňa ísť nahradzovať k Levu iba jedným hráčom, keď momentálne žiadny nie je top, nie je veľmi na mieste. Ale ten to Werner... To by musel byť jedný a Roncek, inak to proste... Jo, ale ten Werner na tie viac pozície, vieme, že Nagelsmann vie hrať aj na dvoch útočníkov, vlastne aj pracoval s Wernerom, ak sa nemýlim, určite pracoval s Wernerom. Chápeš, že vzhľadom na hosťovačku s opciou Wernera, dostať ho z Chelsea, mne sa to akože celkom pozdáva. Mne taky. Je to rozumný, dávalo by to smysl. Aj pre Wernera, určite. No, presne víš, tak. Víš, že obce je taková, že 40 teďka nikdo nedá, ale v momentě, kdy se mu bude dařit, tak to dá Bayern v klidu. A aj pre Wernera to je také, že OK, tak v Chelsea sa mi až tak nedarí, keď viem, že teraz sem tam mal nejaký okamih, že dal tam nejaký gól, mal dobré zápasy, ale všeobecne sa mu nedarí. A pre Wernera to môže byť také, že ty vole, tak chce mať veľký klub. Jo. Vieš, lebo ja si nemyslím, že iný veľký klub pôjde po Wernerovi. Vyslovene. Tak na to hostování si dovedu představit, jakože mě by někdo šel, ale na přímý přístup. Ale myslíš si, že to by byl tým typu jakože Bayern? To ne, nie. To ne. Tým typu Bayern určitě. Určitě ne. Ale tým, že Bayern je z Německa, situace s Levom aká je, zjavně chcou ještě jedného krídelníka, ano, takže ten Werner, no, nemuselo by to být úplně zlé. Jo. Souhlas. Zajímavá jako varianta, no. No, to mi tak jakože teraz tak napadlo.
že to by celkom mohlo aj ísť. Jo, jo. Každopádně tohle je ten způsob, jakým bych to udělal já. Levu bych si nechal ještě na ten rok, ale už by to nebylo tak, že by hrál každou minutu a prostě v některý zápasy by prostě seděl. Aspoň jedného z těch dvou útočníků, kterým budeme nahradzovat levu, už podpísať to tento rok. Jo. A podle toho například ty vole, někdo se brutálně chytí nějakou náhodou a pově si OK, tak on má na to být jednotka a vezmeme iba nějakého útočníka typu Čupo. A keby sa ten hráč nechytil, najmä tomu ten Vera na tej hosťovačke, tak jo. Môžeme ho poslať späť a potom priviesť dvoch, alebo priviesť jedno veľké meno a kúpiť nejakého ďalšieho Čupa. Jo. To mi tak tiež dáva nejaký tak akože logický jo, zmysel. Jo, tak taky. A úprimne by mne asi hodne prekvapilo, kdyby Leva fakt odešiel tenhle rok. Mňa tiež. Jako ze všech strán by mne to prekvapilo, podľa mne... Kdyby si fakt musel vydúpať brutálnym spôsobom, akože hnusne až. Takhle, musel bys to fakt vydupat a hlavně mě tam furt bojují s tou finanční situací Barcelony, víš. A představa, že oni pustí třeba 70 míčů za levu a dají mu 3letý kontrakt s brutálním platem, puh. To nevím, jestli je ta správná. Já si myslím, že leva bude ochotný s platom nižšie. No, jako to asi jo, ale 3letý kontrakt jako by dostal. No. To Fabricio potvrdil. Jo. Že jsou dohodnutý na 3letý kontrakt. Ale že žádná oficiální ponuka nebyla zatím. Ne, to je jenom, že jsou jako verbálně dohodnutý, oni jakoby s levou, předběžně, nic ofiko. Takže zjavně i na platě. To je dost možný, no. No, pravděpodobně, jo. Já si myslím, že leva půjde s platom nižší, že on bude akceptovat tu finanční situaci. Je to možný, no. Že mu dají 15. Bude mít míň jako man. Ja si myslím, ale vravím, že Barcelona sa možno bude spoliehať na to, že oni im pustia Lewandowského za 40, vieš, alebo za 20. Ne, tak to sa nestane, že jo. Tomu 70 musí byť. No, určite ako. Bayern fakt, Leva im vydelá víc výkonama proste. No áno, ale ja neviem, akože 60 miliónov, trojročný kontrakt s takým platom, tiež tá Barcelona, akože bude to taký akože veľký statement, že ty vole Barca má Lewandowského, ale tiež by som očakával, že pôjde trošku iným smerom. No a zároveň ty vole taký i další vec je, jak moc veľká kvalita je v tom zbytku tý Barcelony. Víš, že přece jenom v tom Bayernu mu dokázali vytvořiť šance, on to tam sypal a Lewandowski není ale typ Messiho, co tam obejde 2-3 hráče a pak to narve do šibenice, víš co. On fakt potřeba, aby mu vytvářil ten tým šance. No. Ako viem si predstaviť, že keby Dembele pokračoval v tých výkonoch, ktoré mal pred mesiacom alebo pol mesiacom, vieš, že tam proste drtil tie centriky a tak, že Dembele by mu mohol pripravovať veľa šancí. Jo, ale tak ja mu bude stejne zranený, že to je úplne jedno. Alebo odíde. Jo, tam už som četl, že Bayern sa tam řeší, ty vole. No. Takže odíde, ale jo, určite ten support bude slabší, no. Bude slabší a zleva tam tie šance dokáže akože premieňať, no. Jo, určitě, jako já nepochybuji o tom, že by Leva nedával goly, ale prostě Tomík Miller už tam nebude. Kimmich už tam nebude, víš. No. Křídelníci taky ne a prostě celkově i fungování toho týmu, prostě bude to něco jiného, no. Bude určitě. A ta kvalita je o hodně slabší než Bayernu, že jo. Určitě kvalita je slabší, ale na druhou stranu pro Barcelonu to bude fakt taky, že velký nákup. Jo, prostě, lebo jakože nechcem podat, že jich to posune do boje o titul, ale jednoducho je rozdíl, když ti na hrotě hrá Leva. Alebo Alba. Viem, že Alba má dobré čísla aj všetko, ale ty vole, Leva je úplne, že top hráč. To je proste číslo 2 na svete aktuálne. Takže to bude pre Barcu akože veľký hráč, veľký posun, ale vravím, že za tú cenu, za ten plat na 3 roky... Kokos. Je to také... Nebudem to asi nikdy kritizovať, lebo si poviem, že na tie 2 alebo na koľko roky je veľmi veľká šanca, že ich Leva brutálne posunia, ich vráti na tie nejaké popredné priečky. Jo. Ja si nemyslím, že Leva príde do Španielska, že úplne vyhorí. To by ma hodne prekvapilo. Ale vravím, že či Barca by stále ešte nemala ísť tou cestou, že ja viem, že potrebujú aj nejaký úspech okamžitý, hej, ale že ty vole, tak nenašlo by sa predsa len niekto lepší a teraz si vezmi, že Haaland stal 50 s nejakými bonusmi 70, čo dajú aj za Lewandowského hej a plat budú mať možno aj podobný, vieš jo
Akorát s tým rozdielom, že Haaland bude hrať ďalších 15 let, tomu minimálne. No práve, vieš, že či si aj tak nepoviem, že ten nejaký iný hráč by z takého dlhodobejšieho hľadiska nebol aj lepší ako ten Leva. Ale vravím, že z Barca asi aj chce hneď nejako vkročiť do tej Ligy majstrov a do tej La Ligy a nejako bojovať hneď. A co se týče třeba toho Haalanda, tak tam se vyjadřovali, že finančně to pro ně prostě je nemožný. No právě. A teďka jako okno. A teraz za rovnaké finančné podmínky, alebo za pár milionů možno méně koupí Lewandowského? Právě, to mně přijde hodně zvláštní, no. A nevím, mně přijde mi to zvláštní. Každopádně víš, co mě napadlo, taký přirovnání. No. Že Lewandowski je takovej Klopp mezi hráči. Co to znamená? No většině druhej. Si vem, že chudák, ty vole, bude teďka prostě, vole, ve zlatý míči jako nevyhrál poslední dva roky, no ale to zase nevyhraje. No nevyhraje, kámo, jasně, že nevyhraje. To vyhraje Karim, že jo. Takže, kámo, on prostě věčně druhej, že jo. To je takový ten Neapol hrácký, no. No, nebo prostě Klopp mezi hráčema. Takové ten Klopp už má dva trofeje, no. Dve, sorry. Kdo? No Klopp. Jo, to jo, chválíme. Ešte môže mať viacej, no ale ako chápem, ako si to myslel. Že cena Jurgena Kloppa pre najlepšieho Lewandowského. DNA 2023, 25. apríl. Asi. Každopádne Coutinho zústáva v Aston Ville. Coutinho za Villens zatím zvládl 16 zápasov a dal v nich 4 branky. První dvě dal, myslím, v prvním zápase. Jo. Suma za transfer se bude pohybovat mezi 15 až 20 miliony euro. Phil je příkladem správného profesionála a na tohle mužstvo měl velký vliv hned od svého příchodu. Tohle je obrovská posila pro Aston Villa, řekl Steven Gerrard. Týmu přispívá na hřišti i mimo něj. Z jeho zkušeností navíc můžou těžit mladí hráči. Začali jsme budovat tým na příští sezonu a je neuvěřitelné pracovat pro klub, ve kterém jde vše tak hladce, dodal Stevie G. Já jsem Kouťa si, ty vole, mockrát neviděl, takže se mi to jako těžko hodnotí. Čísla nemá nějak ohromující. Na druhou stranu je to kvalitní fotbalista, s platem půjde dolů. Cenovka a my nemůžeme očekávat, že Coutinho v Aston Villa bude dávat 15+15, podle mě. To určitě ne. To je za mňa to podstatné. Pozerám, teraz má 4+3 a 1200 odohraných minút. Nehovorím, že je to niečo geniálne, ale zase, keď si pozrieme, koľko peňazí vydrbali za Buendiu, koľko peňazí vydrbali za Bay, tak sa to vyslovuje, či Bay je náš, on je Bay, ak sa nemýlim. Bay, no. A za týchto hráčov, koľko za neho akože vydrbali. A tak ten Bay je docela dobrý, ne? Nebo akože... Jemu sa tiež nedarí, kámo, absolútne. Kokos, tak ja som ho videl na začiatku, mi sa vždycky líbil, když som ho videl hrát. Takže aké prachy za neho vydrbali a teraz za Coutinho akože 20 miliónov oficiálne potvrdila Barcelona mimochodom. Akože by toto bolo byť zlé? Nemyslím si. Takže ja Coutinho akože ja s tom videočke schválujem. Určite áno. Tom asi nie je veľmi o čom. Z mojej jo, stránky. Souhlasím, taky mám to stejně. Myslím si, že 20 míčů je hodně v pohodě a dává to smysl. Marketingovo, vlastně je to velký hráč pro Aston Villa. Za 20 milionů, právě při těch nákupech, které oni robili a robí, vůbec to není pro mě žádný prestrel ani nič také, co by som si povedal, že ty vole, tak to je jakože hodně mimo, určitě ne. Ne, to v žádném případě. Co by mě zajímalo, tak by mě zajímal jeho plat v porovnání s ostatníma hráčema. Myslím ten, který bude mít Aston Villa. To by mě fakt zajímalo, protože nejlíp placený bude asi určitě. Ale zajímalo by mě, asi kolik budou mít ostatní. Tak jako to by mě asi šokovalo, kdyby nebyl nejlíp placený. Protože jinak by podle mě nechtěl ani odejít z té Barce, víš, jak to myslím. Tak pro mě Danny Ings může mít dost velký plat. Já si myslím. OK. Či? Jo, jako určitě bude mít velký, ale nemyslím si, že bude mít... Prostě, a nemyslím si, že bude mít to, co měl Coutinho, no. Jako jasně, Coutinho půjde platově určitě dolů podle toho, co měl v Barce, ale i tak. Já si myslím, že bude mít taky 150 max. Že bude mít 150 jenom, jo. Já si myslím, já nevím, jaké platy se pohybují v Aston Villa, přiznám se, už to googlím. Jako 150 mi přijde docela, jakože 150 si myslím, že bude mít ten Inks právě.
A keď sa pozerám na platy, tak podľa stránky Spotrac je najlepšie plakeným hráčom Danny Ings a má 120 000. No. No, tak to je dosť možný. Ja si nemyslím, že Coutinho bude mať do 200. To, akože okolo 200, tak sorry. To asi ne, no. 150-180 max. Tak také niečo asi. Jo. Asi jo, asi máš pravdu, no. Teď, když si řekl ty čísla, tak jo, no. Jo. Možno to ešte bude, počkajte, ten Coutinho tu nie je ani v tých... Nie je zverejnený jeho plat. Tak hlavně to ještě není ofiko podepsaný a tak, on teďka prostě dostával půlku toho, co v Barceloně, že jo, takže... No, to je další věc. Tam zkusím ještě jinou stránku. Jo, mám tu jinou stránku, je tam nějaké X-ko napísané, nevím, co to X-ko znamená. Kutyňa nějaké X-ko. Tak to znamená, jako, že je na hostování. Jo, nie je to X-ko. Dobré, nie je to X-ko. No a pri Kutyňovi píše... plat 7,80 libier, 150 000 týždenne. Ale pri je Xovi. To, nie, pri Coutinhovi, sorry, na inej stránke tentokrát. Aha. Takže, ale to, no, môže byť kľudne tá, to môže byť kľudne tá polovice, čo dostával. No to je práve, no, to je. Mm. On, že on dostával púlku, a druhou púlku mu doplácal Barcelona, že jo. No, takže podľa mňa to bude niečo takéto, no. Ale upřímne, ty vole, ten přestup mi dává smysl, ale vůbec jsem nečekal, že se stane, ale že vůbec. Tak lebo tam se naprv hovorilo o tom, že to má být nějakých, ta výkupka má být větší, ne? Nějakých 40. No ona byla 40, no. Ale i tak jsem si říkal, že ty vole, nevěřím tomu. Já jsem spíš čekal, že buď tam Coutinho úplně vyhoří, a nebo že tam tak vystřelí, že po sezóně půjde prostě, já nevím, do Liverpoolu. Aha, OK. Víš, že prostě, nebo někam úplně, že půjde hrát o titul prostě. Ale ty vole, moc jsem nepočítal s tou variantou, že by ho nakonec podepsala fakt Aston Villa. Já jsem čekal, že je to čistě jako ne, na... Rozohratě. Rozehrání a buď to bude styl toho, že jsem úplně v píči a už mi nic nepomůže a vrátí se do Barcelony a bude tam jak Umtity. Mhm. A nebo že se chytne tak, že prostě ho Aston Villa bude chtít a on se nakonec vybere větší tým. Aha. Rozumím. Takže tenhle scénář mě docela dost překvapil a je vidět, že Coutinhovi pravděpodobně asi jde hodně o ten fotbal, no. Asi hej, no. Chce prostě hlavně hrát, no. A nejde mu. A ten Gerrard asi tam hrá nějakou úlohu, podle mě těž. Určitě, taky stopro, jo. A mimochodom, když při těch hráčoch, že my se do toho nebudeme naťahovat, ale tak mi napadlo, že čítal jsem, že Declanovi se dať West Ham 6-ročný kontrakt na 200 000. To si čítal? Ty pičo, jsem nečet. To som niekde za... To keď som bol v Madride, som to niekde čítal nejakú... Neviem, ako je to akože reálne, ale čítal som, že 200 000 musí dať kontrakt Declanovi. Že by si ho udržali. Čo je akože dosť úlet. To už je hodne, no. 200 000 je dosť. To je jeden Willian v Arsenale. Cením to prirovnanie. Ja, akože 200 000 pre mňa aj pre West Ham. Akože tam dokážu dávať 100 000, okolo 150 000 a tak, ale 200 000 akože dosť podľa mňa. Zase Declan je mladý, jestli mu dají na 6 let, tak proste to sa asi nestane, že by během toho nejak šol hodne dolu. No, ale tam aspoň vidno nejakú ambíciu, že si ho sú fakt nechať. No jasne, no. Zajímavý, ako překvapivý. Lebo 200 000 to je taký plat, čo ja neviem, či mu dali v nejakom týme hneď 200 000. Dali mu 200 000 v City hneď? Tak v City určite ne. Si to tiež nemyslím. V City ne, ale v United jo, a v Chelsea také podľa mňa. Mm-hmm. Ale v United by mu to dali určite. Tak United, hej, to sú kreténi, ale tie zvyšné týmy, neviem, to je taká už ponuka, ktorú podľa mňa fakt ani nejaký veľkoklub mu to nemusí dať, ktorý by ho reálne aj chcel. Aha. To je taká odbočka Declanovi. Dobre, poďme ďalej. OK. Liverpool získal FA Cup. Teďka jenom ešte, co se týče toho Declana, podepsal bys to nebo ne? Nie, určite nie. Ty áno? Ja taky ne. Ale akože jenom mě to zajímalo, jen tak se doptal. Liverpool získal FA Cup, Jürgen Klopp skompletizoval zbierku všetkých významných trofejí od nástupu na lavičku Liverpoolu v roku 2015. Jeho zverenci naháňali v tomto ročníku 4 tituly. 28. nastúpia vo finále Ligy majstrov proti Realu a o titul stále bojujú. Rozhodujúcu 11 proti Chelsea premenil v 7. sérii Tsimikas. Zopakoval sa scénar februárového finále ligového pohára, v ktorom sa medzi týmito dvoma supermi na rovnakom mieste
takisto zrodil výsledok 0-0, v ktorom sa Liverpool radoval po 11 sériách rozstrelu. Dve kola pred koncom Premier League zostávajú za vedúcim Manchester City o 3 body, ale to sa už zmenil. Nie, stále o 3 body, myslím. Je to o 3 body? O 2. O 2? Počkej, o kom teďka mluvíš? Liverpool City. No jako o 4. Ale Liverpool mal zápas dobrú. Jo, takže vlastne o 1 teoreticky. Dobre. Úspech VKP však nepíše zdarmo, v prvom počase striedal pre zranenie Mohamed Salah. Do predĺženia už nezasiahol Virgil van Dijk a pre krček nedohral ani Robertson. Takže to je zápas FA Cupu. Ja sa priznám, ja ho nemôžem veľmi súdiť, pretože ja som prišiel z Madridu, vtedy bol som rozbitý, som si ešte ľahnúť, tam som šiel. Takže ja som ten zápas akože nevidel. Ale ja, no, asi ja favorit vyhral. Rávená, no. Asi favorit vyhral, no. Jo. A ja také som to nevidel, takže vôbec ako nechcem, nechcem to ani ja hodnotiť. Fakt, ja som bol dodrbaný. Ja som celý víkend futbal nevidel, takže neviem to fakt zhodnotiť. Takže neviem, čo tam dialo. Neviem, či boli šance, či neboli. Mne sa zdá, že keď som prišiel, že som ten futbal zapol a že tam bolo, myslím, 2-2 nastrely v 70. minúte, 80. A som si povedal, že tak asi to jazda nejaká nie je, ale už sa mi to absolútne nechcelo pozerať, keď som to nevidel od začiatku. Každopádne Liverpool druhá trofej a stále si môžu ísť to kvadruplo, no? Jako môžou, no, ale proste tam klíčová bude Premier League. Tam si myslím, že rozhodlo, že si tyto dneska ukopali na tú remízu. Aspoň na tú remízu. A je to škoda, že Mahrez by dal tú penaltu. Tak je vlastne asi rozhodnuté už. No tak je rozhodnutý, protože tam by to bylo o skore a je to jako škoda, no, že Mahrez to já jsem na to koukal a byl na nervy. Škoda jako škoda, kámo, bude aspoň prdel v poslednom kole. Samozřejmě Liverpool ještě může zaváhat teraz cez týden, hej, ten zápas a může být rozhodnuté tiež, ale keď nezaváhajú. Kámo, já upřímně asi nechci nervák, já to chci být před posledním kolem už hotový. Ok. Já chci nervák v italský lze. Tam dobrý při UACčku a když to nakonec dá Inter, tak si řeknu OK. Mm. Ale kokos, já asi nechci nervák v Premier League, protože ty vole, jak jsem dneska viděl, jak tam tekli s tím West Hamem v prvním poločase, tak já si jenom říkám, ty vole, jestli to teďka dojebou, ty vole. Snad ne, kurva. No, však takže jako v posledním kole já budu úplně na nervy, kámo. Já budu úplně v prdeli, jestli to se bude poslední kolo tam řešit. Nedej bože, že Liverpool bude vyhrávat a oni dlouhodobu budou remízovat třeba. Ty vole, jak dají gol, tak to zrovna takého Aguera, to že konec. Ty pičo. Asi sa nemám dres City, ale ty vole, jaké modré tričko si dám nejaké. No. Ne, roztrhám o to celé. Asi. Ty pičo. Jakože... Hele, pro content by to bylo super, kdyby se hrál do posledního kola, pro moje nervy by to nebylo dobrý. No, no. To se fandíme našim klukom z Manchesteru. Ne, asi. Zůstáváme v našem městě. Niekto mi dneska písal, že vítaj v rodine fanúšikov City, ne? Lebo som dával tú storku, ne? Že aspoň to ukopali. A kto pýtal, že vítaj v rodine. A hovorím, že ja do rodiny nechcem, mi stačí týždeň na náhrad na starostlivosť iba do nedele. A potom idem pred z tej vašej rodiny. Bledomodrej, či akú to majú farbu, belasu. Ale do nedele som váš, chlapci. Som váš šiestý fanúšik City. Vyhlasujem sa šiestého fanúšika City. Ja som sedmej. Ty si siedmi, ty vole, máme rozšírili enklávu v priebehu 30 sekúnd, ty vole, takýto náraz prudky. Ty kokos. Takýhle veľký náraz ešte nemieli. No, a zrovna ani Pep neprišiel klopať na dvere. No, možno príde ešte. Jo, možno príde. Kokos. Poď Šikyho. Se Šikym počítáme i příští sezónu. Počítáme s tím, že tu s náma Patrik bude i v příští sezóně. Budujeme konkurenceschopný tým, ve kterém se hráči mohou zlepšovat. A budeme hrát Ligu mistrů. To je také krok dopředu, řekl trenér Leverkusenu. Leverkusen bez ohledu na výsledek posledního zápasu obsadí v německé lize třetí místo. Šik ale bude hrát o osobní úspěch. Z 24 góly mu chybí poslední zásah na dorovnání klubového rekordu Stefana Kislinga, který před 9 lety zakončil ligovou soutěž s 25 brankami. Individuální cíle jsou vždy vedlejší. Pokud ale bude Patrik jako obvykle ve správný moment na správném místě, určitě se své šance dočká. Páťa, takhle ty vole jede bomby. Kukos, já se chci podívat, jak vypadá nejlepší střelci Bundesligy. Páťa je druhý, ty vole. Páťa je druhý?
35 leva, 24 páťa, 22 Haaland a 20 Nkunku. A 20 Modeste ještě. Nkunku je blázen. Nkunku je blázen, ten má k tomu 13 Aček ještě Magor jeden. Ale každopádně páťa, ty vole, jede bomby. Druhý nejlepší střelec z Bundesligy, kdyby tam nebyl leva. Tak ty vole, páťa jede bomby. Páťa jede bomby. A asi, akože, my jsme stále rozprávali, že páťa by možno mohol ísť do nejakého týmu a tak, ale ja som aj vravil, že asi by bolo najlepšie, keby fakt ostal. No a on asi ako i zostane. Tam asi aj zostane. Že, ako my sme špekulovali, že by mohli zrobiť nejaké útočníky aj do veľkoklubu, že byť sa možno po z jednotky niekde a tak, ale asi by na to mal, ale ty vole, ako fakt... Ako, keď ostane jeden rok a zopakuje to, ty vole, tak bude na roztrhanie. Tomu verím. Souhlas, ale souhlas, po tom jednom roku je to stále také, že Leverkusen dokonca ešte v Lige majstrov, ukopali to, zahrali ku majstru, tam ešte nebude aj nejako vystreli. Práve, no. Jako, jestli sa mu povede nieco v Lize mistrů, tak pôjde příští rok do top klubu. Tak to je jasné, tak to je jasné. Má 24 gólov, ako to je... To je hrozne moc, a on bol ako dosť... Aj zranený bol práve, vieš, že on mal reálne akože gól na zápas. To je úlet, ako, to je fakt masaker. A to je presne ten hráč, že vravil som tú alternatívu, že Werner do Bayernu, ale keby Šik zopakoval sezónu, hneď kámo, do Bayernu. Souhlas. A neviem, že musí robiť jednotku, ale proste bude tam s tým, napríklad s tým Wernerom alebo s niekým iným a môže sa o tú jednotku byť. A to je pre mňa krásna pozícia byť v Bayernu a byť sa o pozíciu jednotky a byť sa o post jednotky s hráčom, ktorý je približne na tvojej úrovni. Že nie je to Lewandowski, chápeš? To je výborné. Ako reálne, 27 zápasov, 24 gólov, 87 minút na gól, to je gól na zápas. To je výborné. To je pre Bayern zaujímavé. Tak Schick byl jedna z variant, ktorú sme řešili tady, že jo? No práve, vieme, že Bayern z Nemecka do Nemecka, overený hráč, žiadne tieto zmeny, asi zrejme vie aj jazyk, aj všetko, nebude to pre neho taký šok. Neviem, on teraz asi pracoval pod Nagelsmannom, nie? Keď hosťoval v tom Lipsku. Nagelsmann 2019 bol v Lipsku, určite áno. Čiže no, on tak ho... jo, určite, takže zaujímavé, no vravím, asi fajn, že ostane. Kámo, a víš, co by bol hustý, kdyby vlastně se obnovila dvojice Werner Schick, ty vole. No, ty vole, ale v Bayernu Mnichov. No. Kluci z Lipska. Ty vole, on by tam nakoupil celý Lipsko, ty vole. Ty vole, odjde Čupa a príde Poulsen. Nkunku, ty vole. S Poulsenom. Poulsen by bol veľký střelec, no. Kúpi toho Klostermana ešte. Takže asi dobré pre Schicka, že chce. Na vole místo Pavarda. Jo, ale jo, taky si myslím, že Páťa, když tam zůstane, nic s tím neskazí. Nic s tím neskazí, ale na druhé straně vravím, keď príde nějaká ponuka, která prísť může, tam se klidně může ozvat Arsenal. Podle mě u Patrika. Ako, vím, že asi ten Gabi půjde, ale může se ozvat. Jo, a šel bys do Arsenalu být Patrikem? Já ne. Já bych kámo nešel, já bych do Arsenalu šel... Možná příští rok, kdyby to zopakovali, protože prostě furt, a hlavně ještě furt ani nejsou v Lize mistrů, jo, furt nás čeká poslední kolo, ale hlavně o co mě jde, že tam potom potřebuješ, jako já nevím, víš, ta možnost, že můžeš jít do Bayernu, je podle mě dost lákává na to, že si na to i počkat ten rok. To je také, že môže ísť do Bayernu, ale to my tak uvažujeme, že môže ísť do Bayernu, vieš, tu to od počítača, ale možno Bayern nad ním aj nerozmýšľa, chápeš? A teraz si povieš, no, že počkám si na Bayern, ale to nemáš také, že Bayern sa o teba reálne zaujíma, ako napríklad ako Real toho Mbappého, vieš. Jo. A ty budeš čakať na niečo, čo sa ani udieť nemusí? To je tiež také. No, akože... nebo takhle, inak to řeknu. Proste od agenta, kdyby si zistil, jaký má iný nabídky, tak to je akoby dôležitý, jaký. Ale nemyslím si, že... Myslím si, že má navíc než na Arsenal. No. A já neříkám, že Arsenal prostě může příští rok být klidně třetí, že jo. A to už je hodně zajímavý, to už je něco jiného, jo, ale nevím, no, furt prostě je to Arsenal, který se teďka možná dostane do Ligy mistrů. No. Jenom, ale jenom, že to je všechno. To víš, že v Ligy mistrů bude i s Leverkusenem. Akože koľko nájdeme tých lepších tímov, ktoré reálne potrebujú útočníka a Patrik Schick by ich nejako dokázal? No, ale tak to je podľa mňa práve o tom, že ne teď, že to nebude niekto... Keď sa bavím o top tímoch alebo nejakých veľkých,
tak proste určite teda Real môžeme vyškrtnúť, Barsu môžeme vyškrtnúť, tam to pre mňa nehrozí, Atletico nerátame, to nie je hráč pre nich. Ďalej Borussia to nič, PSG, kámo, tam ani Icardi nehráva, vieš, Šik určite nie. Určite no, ako Icardi tam ako nehraje, že tam je Mbappé, že jo. No ale aj tak, a další věc, tam príde, Icardiho chtěli vyhodit z Interu, vole, akože. Tam príde no, Nkunku, podľa mňa, za mňa aj to PSG je aktuálne nereálne, ja si myslím. Mm-hmm. A že pre nich Šik nebude zaujímavý, že oni skôr pôjdu po nejakom veľkom mene. Chce neviem to... akom, ale nejakom. Možno aj krídelníkovi, hej, neviem. Jo. Že tam asi nie. A potom, no, kto ti ostane? Ostane ti iba Anglicko. A v tom Anglicku akože teraz City zhrí von, Liverpool zhrí von a potom sú už tam práve tie týmy na úrovni Arsenalu. Vieš, akože z tých veľkých tímov úplne akože, no to nie je až jako také, že... Asi jo, no, ale furt bych šiel radšej do Chelsea než do Arsenalu. No a to je jasné, a to je jasné. Ale zase ten Arsenal, no, akože je veľký klub, Brána, keď sa to tak pozrieš, vieš? Ja viem, ale... Je veľký klub a potom je... Jo, ale potom je tam úplne tá elita, ktorá proste bude to čikať, nepotrebuje, ale Patrik by tam absolútne nemal šancu hrať. Myslím, to akože podľa mňa dosť tak v očiach asi preceňuješ Šika a podceňuješ tie ostatné kluby. No spíš ja ho proste vidím do toho Bayernu, no. Jo. To sa samozrejme na rogu môže stať, ale vrajím ty voda kámo, keby teraz prišiel Arsenal, dá ti ponuku na stôl. No, neviem, či by som to odmietol byť Šikom. Je to otázka. No, já být Patrikem, tak bych se o tom chtěl pobavit s agentem a zjistit, jestli je nějaká šance v Bayernu. A pokud by nebyla, nebo pokud by byla malá, že by tam z jejich strany nebyl reálný zájem, tak bych to asi vzal taky. No to, že jak je zájem, tak prostě ten rok je strašně dlhá doba, no. To vidíme po celého futbale. No samozřejmě musel by to potvrdit, že jo, ty výkony. No musel by ich potvrdit, v Arsenale by to mal už vlastně isté ten kontrakt, vieš, a tak. Náročné, no. Je to náročný rozhodnutí. To ale to, že ostane, ako nemôžeme hodnotiť negatívne, určite. Určite ne, to určite ne. Ferdinand sa ospravedlnil Mourinhovi, no chvála Bohu. Rio Ferdinand zo svojom času priznal, že už pochopil slovám bývalého manažera Červených diablov Joseho Mourinha, ktorý pred pár rokmi vyhlásil, že druhé miesto Premier League z Manchester United bolo jedno z jeho najväčších manažerských úspechov. Myslím si, že tieto slova Joseho Mourinha zostarli, ale čo týka mňa, rád by som sa ospravedlnil za to, ako som sa na neho pozeral a hodnotil ho. Wow. Samozrejme, existovalo niekoľko znakov toho, ako veci robil, ako jednal s ľuďmi, no namiesto toho sa musíte pozrieť na to, čo sa dialo v zákulisí. Tieto slova boli vyslovené v roku 2019, ale teraz vidíme, že v zákulisí to stále nefunguje. Vtedy sme ešte presne nevedeli, čo sa deje. Jose to vedel, povedal Rio. No a podľa mňa už sa vtedy diali v zákulisí veci, ktoré musel vidieť každý, že proste nefungujú, ale OK. Chcel sa zbaviť množstva hráčov a priviesť iné tváre. Niektorí hráči v tom čase dostávali obrovské zmluvy. Pomyslel si, čo sa to tu deje. Videl som nejaké nedostatky, teraz to vidíme všetci. Mourinho chcel urobiť zmeny a zrejme mu to nebolo umožnené. Chcel by som aj rozhovor s Josem o jeho práci v Manchester United, aby som sa dozvedel trochu viac detailov. Potom by som to porovnal s tým, čo sa deje práve teraz, povedal Ferdinand. Poviem iba jednu vec, Mourinhovi. Je to tak. Teďka na TikToku kámo trenduje novej sound a je v něm, říká se v něm, že I am Jose Mourinho. Víš, že řekneš třeba, teďka jsem viděl TikTok, kde nějaký týpek, ten jeden týpek, já si nespomínám, jak se jmenuje, ale ten snad udělal 20 různých TikToků na tenhle sound. A borec tam udělal něco, že jo, že hodil jsem nějaký holce, která, nebo hodil prostě nějaký holce, která se mu líbila, tak hodil do batohu nějaký jakože tracker, nebo něco, co jako co jako GPS-ku. Co můžeš vystupovat. Jo, jo, přesně, GPS-ku, co můžeš vystupovat. No a že hodil jsem jí do batohu GPS-ku kvůli tomu, aby jsme se mohli náhodně potkávat.
A to tam byl jako text a zatím jenom I am Jose Mourinho. Chápeš to? Ako, jo, chápem. Že prostě, jo, víš, jako, že taktik prostě. Taktik, jo. Yes. Okay. A Borec si takhle vymyslel několik různých příběhů, hrozně mě to bavilo. No a na TikToku to teďka jakože brutálně funguje. Takže jakože sound I'm Jose Mourinho, velká věc. Jose je legenda. Takže já jsem teďka dlouho na TikTok nic nepřidával, ale teďka tam zase musím něco, nebo chci zase začít přidávat, tak bych tam něco takhle s Josem mohl pustit. Hmm? Takže tak, a každopádně jako trošku mimo, to bylo trošku mimo, ale týkalo se to jako Mourka. Ale Mourek je kámo král, věděl prostě upřímně, já jsem mu to tehdy taky nevěřil. Myslel jsem, že jsou to ty jeho klasický jako keci, jako vždycky. Ale zpětně se ukazuje, že měl pravdu, no, Mourinho. Mal, já to vždycky vravím. Nie, to bolo extrémne, to keď Mourinho odvolali. Ja som bol smutný z toho hrozne. Ja som chtiel, aby ho odvolali. Keď ten futbol bol otrasný aj všetko, ale ja som to nevedel rozdýchať a nemôžem doteraz, lebo stále tam hrajú tí istí kreténi, tá istá banda kreténov, ktorá tam hrala aj vtedy a proste už tedy to bolo jasné, že na to nemajú. Takže tréneri sa menili, hráči ostávajú. Asi toľko k tomu poviem. Jo. Já jakože musím se vrátit a říct, že tehdy jsem chtěl, aby Mourinho odešel. Takže já jsem chtěl, ale prostě vidíš, co se tam dí. Možná jsem pochopil, že abo očekával jsem to, ale jo. Jednoducho nemůže tam být tolko manažérů a aby ani jeden neuspěl. No jasně. Jako zpětně to je jasný, zpětně to je jako úplně. Nemůže, jako sorry, nějak tam je nikto, ale ne. Tam sú iné veci, takže ja spätne si vždycky prajem, aby sa Mourinho vrátil. Snáď sa mi to raz postane. Ja už bych Mourinho zpátky nechtiel, ja ho miluju, ale zpátky už bych ho nechtiel ako trenéra. Hmm. Ja bych ho chtiel vidieť asi kdekoliv inde než v Premier League. Aby ho chtiel vidieť v top klubu mimo Premier League, abych mu mohol fandiť. V Interi. Buď, anebo debis AS prostě. Se mu povedlo aspoň v rámci série A. Tam to by náročné. Jako to určitě bude, no. Každopádně Jose je král, cením Ria, jo. Že takto zpětně se vy ospravedlnit. Sice nevím, či to už někdy někdo urobil, ale většinou to od těch expertů nevidíme. Hej. Možno se mýlím, toto je prvé takéto vyjadrenie nějaké, které se ku mně dostalo. Lebo na Mourinha akože kýdali všetci. Kýdal na neho Paul Scholes, ten mu nakladal brutálne veci, potom samozrejme chudák Ole, hej, a podobné srandy. A Mourinho proste dostávalo vždycky bomby, vždycky pecky od každého jedného. Neviem, ako bol na tom Gary Neville, ten možno si viem predstaviť, že by sa ho aj vedel zastať. Nepamätám si to, ale som rád, že tak to... Gary je väčšinou dosť objektívny, takže ja si myslím, že mu nakládal, ale za tie veci, ktoré byli zasloužené, ale... Ne, tak jako Scholes nebo podobný, který prostě jenom nakládají. Jo, oni by tam hrozně nakladali, takže jsem rád, že jsme viděli tak zpětně, nějak to se vrátil k tomu. No. A nějak ten rozhovor by Matěje zaujímal, to by Rio mohl někdy zrobit, keď Mourinho bude bez práce, alebo keď skončí kariéru, alebo něco, to by ma fakt zaujímalo. Brutálně, no to bych hrozně chtěl, jakože to by bylo hustý. No. Kámo, predstav si dokument, či Amazon a z Mourinhové éry v United. S tým Pogbom, čo sa dialo. Jak Šova proste disoval, aký mal s ním vzťah. A tieto všetky veci, kámo. To by bol trhák. To by bola ťažká jízda. To by bol trhák. To by bol nejsledovanejší seriál v histórii seriálu, podľa mňa. A podľa mňa... Ja si popravde myslím, že dôvod, prečo to United nemajú, je práve tento. Že tam by sa strašne veľa veci ukázalo. Keby sa to fakt chcelo robiť tak, že ukážeme, ako to reálne je. Mhm. Tak podľa mňa by som strašne veľa vecí ukázal, že aj možno to je dôvod, prečo to nechcú. Kámo, vieš si predstaviť tú éru práve toho Mourinha, že ak on tam chcel toho stopéra, nepriviedli mu ho a to všetko okolo toho? Alebo ak sa tam disoval s tým Showom, s Pogbom a tieto veci? S Marcialem. S Marcial. A tie úprimne tie rozhovory, že v tom kancli, neviem, s tým Pogbom, alebo jak to bolo s tým Rolls-Royceom, že Pogba nechcel nastúpiť do toho autobusu. A tieto veci, a že ukázať pravdu, ako to bolo, to by ma fakt zaujímalo. Taky, to by bolo crazy, no. Tam by sme si možno potom povedali, že
OK, Jose si král a Pogba si kreten. No, to vlastně platí doteraz. Siedma téma. Jako bylo by to, kámo, mega zajímavý, že ty vole... Škoda, docela je i škoda, že prostě těch dokumentů takovýchhle není víc. No. Mě třeba o tom City to hrozně bavilo. A ale City funguje, chápeš? Je to taky, že... Já nevím, jako to bylo velmi zajímavé a tak. Hele, jakože jo, ale mě hrozně bavilo to zákulisí. A upřímně, já už jsem to říkal v nějakém podcastu, nebo v našem, ale nevím v jakém. A mě hrozně překvapil obrovský rozdíl Guardiola Mourinho. Jako vím, že každý má jiný pohled na fotbal, ale takový ten, že Mourinho byl motivátor a Guardiola byl taktik. Mm-hmm. Aspoň to takhle vyznělo z toho dokumentu. Že Mourinho byl takový ten, hej, tak jo, pojďme kluci, makejte to, odjezděte, nechte to tam, musíte je trochu i nakopat, jo, nebuďte slečinky, prostě trochu jim dejte od cesty a ukažte jim, že jste vítězové. A zatímco Guardiola tam začal máchat rukama, ty musíš běžet sem, ty sem, ty sem, když on udělá tohle, ty jdeš sem, jo, a chápeš. Mm-hmm. A takže to byly dva totálně rozdílné přístupy a nevím, jestli to takhle bylo ukázané jenom v tom, ale i ty analýzy, videoanalýzy, které jako ukazovaly hráčům, tak mě přišly tak primitivní, že až je to podle mě nemožný, aby to byla realita. Že podle mě... to si rozprával, no, hej, to si pamätám. Já jsem z toho byl úplně šokovaný, jakože, ale úplně šokovaný, že to bylo jak nějaký vesnický úplně fotbal. Víš, že jo, pojďme kluci, hlavně to odmakejme. Mm. A to bylo vlastně všechno. A já si říkám, že podle mě Mourinho si vyhádal to, že některé věci nebyly natočené. Je to možné. To víš, ty to vidíš no. Reálně, ale to vě, věci jsou pro mě, které tam jednoducho aj tak nedali. Jo. Chápeš ma, že to vždycky to může být také, že Guardiola si povie, jo, tak mě to nevadí, že to tam dajú a někdo si povie, že mi to, vieš, ako, no, to je také. No jasne. Že ty vidíš, že ty si povieš, že je to primitívne, ale možno to má Jose úplne premakané v zákulisí, vieš. A... Je to možný. A spoustu hráčů říkalo, že to tak jako reálně bylo. Na druhou stranu, co se o něm říká, takže on hráčům nechává v ofenzivě úplnou volnost. Uh-huh. Že to je jeden z mála trenérů, který hráčům nechává úplnou volnost v ofenzívě. Že v defenzívě po nich chce, aby makali, aby byli v nějakých prostorech, když se stane tohle a tak dále. Ale zatímco třeba Guardiola, tak po těch hráčů i musí stát v určitých místech v ofenzívě, nebo pohybovat se v určitých prostorech, tak Mourinho tu ofenzívu nechává těm hráčům úplně volnou. A proto třeba se jemu tak dobře pracoval s těma top hráčima jako Ibrahimovič nebo Ronaldo, protože on jim řekl, hele, v úvozovkách dělejte si, co chcete, hlavně dejte gól. Mm. A to těm hráčům samozřejmě vyhovuje ze všeho nejvíc. Jo? No jasně. Takže jako zajímavý jiný pohled, ale tyhle fakt mi chybí nějaký, chtěl bych nějaký zase dokument takhle o fotbale. Hrozně rád bych se na to podíval. Já o United bych chtěl, hrozně. Alebo o Barceloně. Jo. Prostě, no jasně, no. Vždy je to zajímavější o týme, který reálně nefunguje. Ako bylo s tím Sunderlandem, kámo. Hej, to jo, kámo, ale no nevím, jakože ten Sunderland byl prostě úplně v kundě, to prostě bylo vidět, že tam vůbec neví, co mají dělat. No jasné. Ale mě to nejvíc prostě stejně bavilo o City. No i když ty vole, no to ne, bavilo mě to víc o Tottenhamu, ale to bylo kvůli tomu, že tam byl Mourinho, jo. Mm-hmm. Ale když dám pryč faktor Mourinho, tak mě ten o City bavil určitě víc. Já bych som právě chtěl nahlédnout do toho zákulisa toho United, že čo si povedali reálně, že teraz, ja neviem, kupovali, teraz si vymyslí Maguire za tej peniaze. Jo. A že prostě aké mali nejaké argumenty, že alebo že dajme 80 toho Maguire, vieš, akože jo. Také veci, keď tam boli ukázané, alebo že, ja neviem, teraz, že Mourinho chcel stopera a oni mu povedali, vieš čo, Jose, že nekúpime ti ho. A také tie veci a nejaké možno tie argumenty, že prečo to tak neurobíme. A potom víš, možno, že by si povedal, že aha, že dáva to zmysel, že ja neviem, že Jose chcel, ja neviem, hráča XY. Hmm. Hej, a oni si fakt povedali, že nie, že ten XY je proste úplný akože blbec, tak ho nekúpime, napríklad. Yeah. Vieš, ako to, že potom kúpili Maguirea blbca, to už je iná vec, ale chápeš ma, že my kritizujeme nejaké veci, že napríklad United neurobilo a teď, ale oni mali na to asi nejaké argumenty alebo dôvody. Že napríklad aj teraz... Mě zajímalo, no, aby to nebyly argumenty jak Sunderlandu, no. Že ty vole, jako konec přestupáku, pojďme jako koupit. No práve, možno také boli. Ale možno fakt tí ľudia majú nejaké argumenty, s ktorými som možno ja nesúhlasil, ale že ich reálne majú nejaké, že... Nie, chápeš ma.
Jo, chápu. Musí tam byť dôvod, prečo napríklad Mourinhovi nekúpili stopera. Musí tam byť dôvod, prečo Rangnickovi nechceli priviesť teraz v januári ofenzívneho hráča. Alebo musí tam byť dôvod, kedy si povedali, že ty vole, tak vezmeme Maguire za 80. Alebo ty vole, viete čo, nerozmýšľam, aký nákup. Nejaký nákup, ktorý sa udial, hej, že jo, tak jeho berieme, lebo niečo. Tak ako alebo... kámo, vem si, že i za toho Martiala dali neuveriteľnú raketu. No, tak to bol 19-ročný talentovaný kluk. Právě, ale přišel za šílenou raketu. Jakoby, za 50, no. To jako v tu dobu bylo hrozně moc. No jasné, jasné. A vím, že taky ty argumenty, že prečo ho odvoláme, alebo že Pogba, alebo chápeš ma, že jo, ako sa na takéto veci pozerajú, že by som si povedal, že OK, nesúhlasím s tým, ale z toho pohľadu, no, že vieš, nejaký iný uhol pohľadu, že čo tam reálne je za tým. Hej, no, že jasný, kedy si povedali, že ty vole, tak jo, vezmeme Oleho, dáme mu kontrakt, alebo že jo, tak Oleho nechce. Chápeš ma? Toto by ma zaujímalo, jo, že jo, ako nad tým premyšľajú. A možno by to bolo fakt úplne v kunde, že proste úplne kreténi. Čo si asi myslím, že tak by to bolo, ale možno, jo, by, prekvapili, možno by prekvapili kluci, že fakt prišiel Ole a povedal, ty vole, kúpte mi Tarkovského, hej, že o niečo si normálny. Vieš, to sa kľudne mohlo stať, vieš. Jo, a oni, nechceš radšej Ben Miho? No, no, dobrý, to je. No, dobre, poďme ďalej. Yes. Moje, aha, sorry. Aká je budúcnosť Edena Hazarda v Reále Madrid? Tréner s ním počíta, okay. Hoci pôsobenie 31-ročného stredopoliara v španielskom klube komplikujú zranenia. V tejto sezóne nastúpil v La Liga len do 17 zápasov, z toho iba do 7 v základnej zostave, odohral 688 minút. Hazard je však obľúbený medzi spoluhráčmi, ktorí ho privzali oslavovať 35. titul v najvyššej súťaži aj posud do finále Ligy majstrov. No, tí vole, akí dobrí spoluhráči. Vlastného spoluhráča zavali oslavovať, tí vole, titul. Zostane a bude mať veľkú motiváciu, pretože doteraz sa mu nedarilo. Chce ukázať svoju kvalitu. Jeho plány sú jednoznačné a figuruje v nich zotrvanie v Reále Madrid. Za mňa šok. Za mě stejná situace jako s Bailem. Podle mě klub by se ho hrát zbavil, ale moc dobře ví, za že to ale má, za mě má ale Bail oveľa väčšiu kvalitu ako Hazard. Tvoje Bail príde a hrá dobre. Alebo aspoň dáva góly. Jo, takhle to ako myslíš, za mě all the way Bail pred Hazardom. All the way. Keby sa vybral dvoch hráčov do svojho týmu, či Baila alebo Hazarda, vždycky si vyberiem Baila. A bavíš se o současné chvíli, ne o celý kariéře. Áno. Jo, tak s tým souhlasím. Proste Bale nedostáva šance, málo dostal šanci, ako viem, tiež je zranený a teda, ale ja vravím vždy, ty vole, ten kluk príde do Velsu a on je dobrý. Jo. Ja fakt, vždycky Bale. Vždycky Bale, vždycky Bale, vždycky Bale. Souhlasím, no, souhlasím. Ale kdybych si měl vybrat celou kariéru, tak Hazard. Ale tak Hazard Chelsea, iný level, to je jasné, to je iný level. Ale aktuálne, keby som vybral z týchto dvoch hráčov, 32-ročný, 31-ročný, vždycky som vo svojom týme radšej Bale ako Hazarda. Vždycky. Yes. Inak pozerám, že pri Baleovi píše na transfermarkete, že záujem, že aktuálna akože rumors, DC United. Aha. Fíha. Zaujímavé. Uvidíme. První letní posilou, to pak. Svíkaj toho Donnarumma na tom 10. mieste. Jo. První letní posilou Bayernu Mnichov bude obránce Mazraoui. 24-letý Afričan přijde jako volný hráč. V Nizozemsku mu kontrakt dobíhá a již několik měsíců je prakticky jisté, že spolupráci neprodlouží. Mazraoui v Ajaxu vyrostl a do prvního týmu patří od sezóny 2017-18. V nizozemské nejvyšší soutěži zatím pozbíral 92 startů, dalších 28 přidal v Lize mistrů. Velký zájem o něj měla rovněž Barcelona, která dá nakonec přednost Cezaru a Azpilicuetovi. Mazraoui operuje na pravém kraji obrané řady a místo zde by mu měl uvolnit francouzský reprezentant Benjamin Pavard, specialista na voleje. Ten se bude moct přesunout na pozici stopera a zacelit mezeru po odchodu Zíleho do Dortmundu. To si úplně nemyslím teda. Ani já. Že do toho bych chtěl skákat a řešit tady to, ale podle mě Pavard normálně zůstane na pravém beku, že se tam jako nic měnit nebude, ale bude prostě Mazraoui pro ní bude konkurence a uvidíme, jestli se přes něj dostane. Mm-hmm.
Ale určite konečne aspoň Bayern bude mať alternatívu, že tam nebude behať nejaký stoper na tom. Vieš, že to bude reálne pravý bek. Jo, hele, ja už som o tom mluvil v podcastu s Bayernem a je to takový, že nejsem z neho odvařený. Přijde mi, že kdyby mu nekončila smlouva, tak ho nikdo nekoupí. Že jediný důvod, proč se o něj ty top kluby zajímají, je, protože je volný. Ale Bayern dlouho neměl klasického pravýho beka, takže to vidím pozitivně. Takhle asi. Jo, asi tak. Prostě dlouho rozpráváme, že Bayern potřebuje pravého beka, přišel Bounassar, to jsme moc nepoznali, ten se vůbec nechytil. Přijde teraz Mazdru aj asi něco pozitivnějšie, ale musíme si počkat na to. Ale keď se chytí, tak pre Bayern to bude skvělá zpráva, protože pravý back v Bayerne, ako nehnevaj, keď sa na mňa s tým Pavardom, ale tak viem, že tam jeden čas dával veľa tých volejov, ale vidíme v tejto sezóne, že proste je to prúser, je to prúser. Je to tak, je to tak, no. Kokos, každopádne, ja začínam, kámo, usínať ešte, hej. Jsem unavený jak debil, ja som třeba před 5 minutom som zavřel trochu oči. Ja sa tiež teším, jak sa vidím vyspať. Dohráme podcast a hovorím tak, že sa ti pozdravím a zatvorím notebook a idem spať. Mega, ja úplne hned to stejný, ja to zavřu a jdu hned spát. Jo. Máme tam poslední, ešte 3 témata, OK. Ale tak to už také krátšie témy, podľa mňa. Jo. Donnarumovi už došla trpezlivosť. Donnaruma deklaroval, že budúce za rok. Donnarumma deklaroval, že v budúcej sezóne si vygenie PSG, že musí vybrať medzi ním aj Navasom. S kostarickým brankárom vychádza Donnarumma dobré, súčasná situácia v týme šampióna francúzskej Ligue 1 však podľa neho nepomáha ani jednému z hráčov. Ty vole, čo čakal, ty vole, čo kreténu úplný. Talian prišiel do Parížu minulé leto z AC Milano a podpísal kontrakt do roku 2026. 35-ročný Navas sa presunul do Francúzska v roku 2019 z Realu Madrid. Odchytal som zhruba polovicu stretnutí, nebolo to jednoduché. Som presvedčený, že môžem tomuto klubu a týmu dať viac. S Navasom mám veľmi dobrý vzťah, situácia je ťažká pre nás oboch. Klub sa musí rozhodnúť, povedal Donnarumma. Ty vole, a on tam prestupuje, je tam Navas a on sa akože nespýta, že a budem chytať, alebo nebudem chytať, alebo prečo tu idem, keď tu je Navas? Navas odchádza, alebo prečo? Ako on si ráne myslel, že ide do PSG a čo, že na vás bude sa ide dvojka bude, alebo ja nerozumiem. Podľa mňa si to myslel, no. A to sa akože nespýtal toho klubu? Jo, ale ja si myslím, že je to taký to, že řekli, hele, proste je to na tobe, záleží na tvojich výkonech. No dobre, ale dvojku mu nerobí kokos Tom Heaton. Ale na vás, akože on nevie, že kto je na vás? Nepozná ho ani z Fifi alebo z Kade, ako to je úplne ako nezmysel. Jako je to zvláštní, no. Prídeš na Fifi, tak pred sezónou měl na vás väčší hodnocení na Fifi, jak do Norma. No, prídeš robiť útočníka do Bayernu a povieš si, no tak nehrávam veľa, že ty vole, nie je to dobré ani pre mňa, ani pre Lewandowského, vieš, bol by si šokovaný. Vieš, prišiel by Benzema do Bayernu Mníchov, bol by tam Lewandowský stále a ty vole by povedal Benzema, no tak ale ja som myslel, že budem hrávať. Ne, asi by se střídali a on, já nevím, no, jakože prostě. Koupili má, já si myslím, že toho levu predají, jakože, já vím, že dá, jakože, já nevím, on dával tak veľa gólov, alebo prečo hrá leva, keď já jsem přišel. Chápu, jako mi to príde taký úplný nezmysl, že ideš do týmu, však vieš, ty vole, otvoríš transfer, aké vieš, čo tam chytá, a minimálne, akože povieš, aké sú plány so mnou, však museli vedieť, aj ten manažer musel vedieť, že tak bude to jednak jednej, alebo niečo, a on, jak môže byť z toho šokovaný? No, to by mě jaký zajímalo. Každopádně jako vzhledem k tomu, že je to budoucnost versus současnost, tak chápu, že si vyberou radši Donnarummu. No, ale to je jasné, ale jakože já nerozumím, jakože na čo se stěžuje, alebo že prečo se stěžuje. Nic, tak je to Donnarumma, kámo, to je prostě jako... No. Víš co, prostě Donnarumma, no. Poďalej. Takže tak. Chiellini potvrdil, že po sezóně končí v Juventusu. Vždy jsem odevzdal úplně všechno a doufám, že jsem tady něco zanechal. Přidal stoper, který v Juventusu působí od roku 2004 a celkem za ní odehrál 558 zápasů. Víc mají na kontě pouze Alessandro Del Piero 705 a Buffon 685. Asi očekávaná věc. Chiellini by měl jít asi do MLS. No, očekávaná věc, podle mě po všech stránkách, asi takhle bych to uzavřel klidně. Nejvyšší čas. Jo, no jasně, jakože, jak se říká, včera bylo pozdě, tak tady před třemi lety bylo pozdě. A to asi až ne.
No tak jak dlouho, kámo, jakože se kritizuje? Tak minimálně 2 roky se 100%. Letos a tu minulou se 100% kritizoval. A minulou potom mal dobrý záver, on to bol zranený, potom mal dobrý záver. Lebo viem, to sa to s tými stopermi, kámo, bolo hoci, aké, vieš, ako boli momenty, kedy bol Chiellini najlepší stoper pre mňa Juventusu. Jo, ale to bolo, že by úplne v píči, že jo. No, takže za mňa akože asi nie, až tak skoro, no, len tam podľa mňa, takhle. Keby to bola ideálna situácia, tak ten Chiellini by akože sedel a tak, ale tam reálne tá situácia nebola dobrá s tými stopermi, vieme, De Ligt tiež, sme ho nepadali na zadok, teraz je to trošku lepšie, ale chápeš ma, že tam fakt niekedy Chiellini bol v istý moment aj nejaký, akože, že z tých lepších, že podľa mňa to bolo také jak v ofenzíve Chelsea, že raz ten, ale vieš, nebol to úplný prúser zase, no. No, chápu. Ale stejne si myslím, že mohol odejít prostě na vrcholu. Mohol, no. Určite mohol. Magpies veľa utrácať nebudú. Newcastle United nemôže podľa trénera Eddieho Howea v najbližšom prestupu období nadmerne utrácať. Na nové posledy bude mať údajne k dispozícii 60 až 80 miliónov libier. Účastníci Premier League totiž môžu v trojročnom období vykázať stratu maximálne 105 miliónov libier. Newcastle zaplatil v januárom transferom okne približne 85 miliónov libier. Prišiel Trippier, Wood, Barn a Bruno Guimaraes. A tiež na hosťovačku je Matty Target. Ha upozornil fanúšikov, že v leke to bude menej. Pre finančnú fairplay musíme narábať s obmedzeniami. Nemôžeme len tak míňať peniaze na hráčov, ako sa možno darilo niektorým klubom v minulosti, keď sa jedno prestupe od obe kompletne prekopali káder. Takúto možnosť nemáme. Čím viac míňete v jednom okne, tým viac to ovplyvní vašu situáciu v ďalších, povedal Eddie Howe. Ja som čítal, že vraj môžu minúť 280. Za ten, no neviem, ako to majú rozhrať. No jo, ale tak 280 není 800. Jo, to je pravda. Ale 80 miliónov mi príde strašne málo. To je blbost. To je extrémne málo, no. Ale nevíme, jak je to s tou finanční fair play, jak sa to tam hrotí a tak, takže to je tak. Ale zase na druhou stranu, keď si tak vezmem, že 80 miliónov asi stále vieš podpísať tých voľných hráčov, tých Lingardov, Dybalov, Dembeleov a takéto veci. Samozrejme, oni majú nejaký plat, to sa tiež ráta. Ale že aj za tých 80 miliónov sa ten kádr dá opäť posunúť na vyšší level. Určite a hodne, no. O hodne vyšší level a už teraz na tom Newcastle sú vlastne 10. približne, hej. Takže nejakými ďalšími, akože kľudne sa môže stať, že po tomto prestupáku Newcastle už bude ten tým, ktorý bude na úrovni podľa mňa toho Wolves. Jo, že budú bojovať o Európsku ligu, no. Že proste budú v tej, okolo toho 8. miesta. Teraz sú tam akože jasne za tým 8. miestom. Ale že už urobia taký ten krok, že dobehneme Wolves alebo West Ham. Ja. To si viem predstaviť, že sa dá za tých... Ešte dosť daleko, no. To si viem predstaviť, že už by tam niekde mohli byť. Yes. Souhlas. Vidím to stejne, kluku. A hlas lidu dneska vynecháme, sem fakt extrémne unavený. Ani sme ho nedávali na storku. Ja jo, my sme ho aj nedávali na storku, takže no, takže tak. Takže ani nie je. Ani nie je. Dobrý. Tak jo. Hele, děkujem všem, kdo to doposlouchali až sem a vidíme se u příštího dalšího nějakého zase podcastu. Bude jich dost veľa najbližší dobu. Budu lidi majstrov, jo. Týmové, všelijaké, takže má jaké se na to těšit. Yes. A ještě nějaké ceny budeme dávat ještě, nie? No, po konci sezóny, no. Po konci, po ligy majstrov. Ty reální ceny, ty reálné ceny. No. Jo. Nebudou to ceny DNA, budou to jakože ofiko ceny fotbalné tradičně. Nějaká nejlepší zostáva, nejhorší zostáva, nejlepší hráč, nejhorší hráč, prestup a tak dále. Dobré, majte se, čauko. Yes, ahoj.